Dobrý deň, vítam všetkých, čo sa pripojili. Dáme si ešte dve minútky čas, kým sem nabehnú ďalšie ľudia a potom začneme na ostro. Ďakujem. Dobrý deň, moje meno je Lenka Milinská, som z týmu prípravy parkovacej politiky Mestského parkovacieho systému a dovolte mi privítať vás na dnešnom verejnom prerokovaní projektu organizácie dopravy v lokalite Nové mesto 2 Teplická. Vítam všetkých, ktorí sa pripojili na naše online vysielanie, či už obyvateľov, obyvateľky dotknutej zóny alebo tých, ktorých projekt organizácie dopravy v tejto lokalite zaujíma. Vysielanie bude po celý čas nahrávané a bude z neho vyhotovený audiovizuálny záznam, ktorý bude k dispozícii do 24 hodín na stránke www.pas.sk nové pomočka mesto. Počas prerokovania bude možnosť skladenia otázok prostredníctvom online platformy Slido. Prihlásiť sa môžete prostredníctvom linku, ktorý nájdete na podstránke www.pas.sk lomkanové mesto alebo naskenovaním QR kódu, ktorý uvidíte viackrát v tejto prezentácii, aktuálne aj na prezentácii ho môžete vidieť, prípadne cez stránku www.slido.com zadaním hashtagu PAS. Odporúčame si však vypočuť hlavnú časť prezentácie. Je veľmi pravdepodobné, že na vaše zamýšľané otázky dostanete odpoveď už počas nej. Ak náhodou nedostanete odpoveď počas prezentácie na vašu otázku, položenú cez slajdo, otázky a pripomienky k projektu organizácie dopravy v zóne NM2 Teplicka nám môžete zacielať do pondelka 39. na mailovú adresu pripomienky.pás.sk. Návrh projektu organizácie dopravy pre zónu NM2 Teplická taktiež nájdete na podstránke www.pás.sk. Lomka Nové mesto ako ho dnes budeme počuť, za mestskú časť v Bratislava Nové mesto budete počuť pána starostu Matúša Čupku. A za hlavné mesto bude mať hlavné slovo už tradične vedúci oddelenia parkovania z magistrátu, pán Peter Hercek, a na otázky k samotnému projektu organizácie dopravy bude odpovedať pán Peter Netri z oddelenia pešej a cyklistickej dopravy z magistrátu hlavného mesta. A mne neostáva už nič iné, ako predať slovo pánovi starostovi Matúšovi Čupkovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Chcel by som tiež privítať všetkých účastníkov tohto stretnutia a zároveň sa im poďakovať za ich záujem o ich štvrť a verejné priestranstva, ktoré sú naše spoločné. Počas posledného roku a týštvrte sme ako mestská časť v spolupráci s hlavným mestom intenzívne pracovali na tom, aby sme parkovacú politiku priniesli do čo najväčšieho množstva štvrtí v rámci nového mesta. Na začiatku to bolo preklopenie štvrte Bielý kríž z takého vlastného systému do systému PAS a minulý rok to bolo zapojenie celej štvrte pokrok do rovnako parkovacej politiky hlavného mesta. Dnes sa stretávame k realizácii parkovacej politiky v ďalšej štvrti, a to je Teplická, ktorá bude spojená v rámci veľkej zóny NM2 aj do štvrte Zátišie, ľudová štvrť, Hostinského sídlisko a Pasienky. Za našu mesku časť sme presvedčení, že parkovacia politika je prostriedok, ako vieme priniesť kvalitnejšie verejné priestranstva, dostup, dostupnejšie parkovanie pre rezidentov a zároveň príjemnejšie prostredie pre tých ohrozenejších účastníkov verejných priestorov, ako sú chodci, cyklisti alebo aj ľudia s nejakými zdravotnými pohybovými problémami. Chcel by som sa preto poďakovať hlavnému mestu, že naozaj s nami spolupracuje pri tejto veľmi dôležitej téme a teším sa na podnety zo strany obyvateľov, ktoré verím, že nám prinesú spolu riešenie, s ktorým budeme spokojní. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi starostovi a, a teda prevediem vás prezentáciou, kde si vysvetlíme viacero vecí, ako funguje celomestské regulované parkovanie, čo to znamená pre sídlisko Teplická, čo to znamená pre zónu NM2 a čo sa bude diať v ďalších krokoch na tomto sídlisku a teda ako je možné pripomienkovať projekt organizácie dopravy, ktorého možno také najzaujímavejšie časti si priamo predstavíme aj online. Takže pozrime sa najprv na to, kde aktuálne v meste už je spustená regulácia pás, ktorej teda hlavným cieľom je, aby rezidenti doma dobre zaparkovali, lepšie ako predtým. Vidíte, čo sa týka nového mesta, mestskej časti, nové mesto, NM1, v dvoch častiach už spustené po tehelnom poli, teda to bolo aj spomínané sídlisko Pokrok a máme Bielý kríž, NM4 a tá časť medzi tým, nové mesto 2, čiže ľudová štvrt zatišie hostinského sídlisko a práve aj sídlisko Teplická, a má byť spúšťané v najbližších mesiacoch a teda intenzívne sa pracuje na príprave. Projekt ku NM2, zvyšným častiam NM2 už bol participovaný a záznam teda je k dispozícii a v najbližšej dobe sa bude značiť, čiže pravdepodobne v okolí Kukučinovej, Riazanskej, Vajnorskej a v bočných uličkách asi stretnete firmu, ktorá značí tieto parkovacie miesta a zároveň pripravujeme teda aj túto časť zóny Nové mesto 2 a to je sídlisko Teplická. Najprv si povieme a predstavíme, ako funguje teda služba Bratislavského parkovacieho asistenta. Predovšetkým teda začneme z pohľadu rezidenta, čiže to je ten, kto tam býva, kto má v zóne trvalý pobyt. Každý, kto teda má trvalý pobyt, je vlastníkom auta alebo má k, nemu, má k nemu vzťah a teda má vzťah nehnuteľnosti v tejto zóne, tak môže získať maximálne tri rezidentské karty na jeden byt. Tie karty sa počítajú nabitý, pričom prvá karta je za 39 eur na rok, druhá karta. 150 eur na rok na druhé auto a na tretie auto 500 eur za rok. Možno ako perlička štatistiky, že doposiaľ, a je to tak prakticky o všetkých zónach, zhruba 90% alebo takmer 90% aut a domácnosti má len teda prvú kartu. Zhruba 10% má dve karty a dve auta registrované v systéme a len zlomok, pol percenta má registrované aj tretie, tretie, auto v zónach. Čiže nie je to tak, ako, ako niekedy sa, sa hovorí, že, že v tých zónach teda je strašne veľa druhých, tretích aut a podobne, ale nie primárne je to pre prvé auto v domácnosti ktorých je aj na, na, najviac. A, sídlisko Teplická, máme ho tu naznačené teda za za Zvaračákom, ale teda jeho súčasťou berieme aj tu na takú maličku vetvu Pionierskej, kde je tiež jeden obytný dom, myslím, že pionierska 13, a, tak a, je tiež súčasťou zóny NM2, ktorá potom samozrejme pokračuje aj tu smerom doprava a, po Riazanskej ulici ku, ku Vajnorskej a opravne ľudí z týchto oblastí si vybaviť uh, uh, rezidentskú kartu a parkovať za, na túto kartu za 39 eur na celý rok. Samozrejme, že sú aj kratšie varianty pôročná a štvrťročná. Zároveň každý byt to, to, toto už nie je teda na rezidenta, ale každý byt má možnosť získať zdarma návštevnícku kartu. Uh, na, na túto návštevnícku kartu. Máte pre vaše návštevy 100 hodín na, na rok. V prípade, že máte zároveň aj auto s rezidentskou kartou, ak auto s rezidentskou kartou na ten byt nie je evidované, čiže či už tá domácnosť nemá auto, alebo ho parkuje v garáži a rezidentskú kartu si, a, si nepožiadala, tak a, taká domácnosť má 200 hodín pre svoje návštevy a pre osoby s postihom a s osobnou asistenciou a, je teda a, to až 750 hodín na rok, ktoré a, sa dajú dať aké akejkoľvek návšteve, čiže akémukoľvek automobilu, ktorého evidenčné číslo teda zadáte do aplikácie, vyberiete koľko hodín, čas, koľko mu dávate parkovanie a tým má pokryté vlastne parkovanie na danú dobu. Tretí typ karty pre rezidentov, ale nie len teda sídliska, teplická, ale, ale aj pre obyvateľov celej Bratislavy, dokonca aj v mestských častí, kde teda zóna pás nie ani v najbližšej dobe nebude možno získať za 10 eur na rok bonusovú kartu, ktorá umožňuje parkovať za dve, za dve hodiny na deň. Takže táto karta sa dá využiť v celom meste okrem úzkeho centra. Ovšem aj teda v úplnom centre mesta v zóne SM0 cez víkend ju viete využiť a máte tam no, tiež tie dve hodiny zdarma. A no, samozrejme bude platiť pre kohokoľvek, kto ju má a či už príde na sídlisko Teplická alebo kdekoľvek do zóny NM2 je možné teda dve hodiny parkovať zdarma, ale treba si, treba si samozrejme kúpiť lístok, ktorého cena je 0 eur. A či už na parkomatoch alebo cez parkovaciu aplikáciu. Ako získam niektorú z týchto parkovacích kariet, ktoré sme predstavili pre rezidentov? Je to najjednoduchšie online, ak ste počítačovo zdatní, tak cez našu stránku pas.sk Kliknete len na tlačidlo Získať kartu a už vás teda to menu prevedie tými krokmi. Je to jednoduché, povieme si za chvíľu viac. Druhá možnosť je na klientských miestach v jednotlivých zónach, v rámci zóny NM2, teda klientské miesto máme na miestnom úrade na Junátskej respektíve Vajnorskej pri obchodnom centre Vivo. A, a takisto a, stále ešte, teda je to v a, novom meste, odporúčame a, klientské miesto Zimný štadión ktoré má aj parkovanie v podzemnej garáži zdarma pre, pre klientov pásu, čiže, čiže viete tam prísť aj automobilom, hoci je to platená zóna NM1 na, na tento zimný štadión. Sú tam dedikované parkovacie miesta pre, pre pás, kde viete zaparkovať zdarma. Vchody od Trnavskej cesty, tak ako sú tie predajne a, a, prevádzky, odporúčame, teda o, ak chcete osobne, tam je najväčší komfort, najvi, najviac o, tých uh, okienok a teda aj pracovníkov, ktorí sa vám vedia venovať nie len pre kúpu karty, ako sme, ako sme si hovorili, ale teda aj pre zodpovedanie otázok, vysvetlenie, názornú ukážku, pomoc s inštalovaním parkovacie aplikácie, uh, vysvetlením, ako použiť návštevnícke hodiny na návštevnícku kartu a podobne. Uh, keď sme hovorili o tom najjednoduchšom spôsobe, tak určite teda odporúčame online, tí, ktorí na počítačoch majú prístup, pretože je to najjednoduchšie, najrychlejšie a stačí zadať meno, priezvisko, rodné číslo a systém už overí všetko, lebo je napojený na štátne registre, či už register fyzických alebo právnických osôb, register adries adresných bodov, ktoré teda v danej zóne sú na katastr nehnuteľnosti, kde si overí daný byt a k tomu bytu si pripisuje teda systém tie jednotlivé parkovacie karty, takisto na, na národnú evidenciu vozidel, kde overuje platnosť technickej emisnej kontroly a parametre vozidla, pretože a, tieto karty na rezidentskú kartu nie je možné získať napríklad na dlhé dodávkové automobily presahujúce a, parkovací box a podobne. A, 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 je to z pragmatických dôvodov, teda rezidenti majú zväčša svoje osobné autá, ktoré sa majú zmestiť do parkovacích, parkovacích boxov. A, Čiže po automatickom overení vám rovno ponúkne možnosť kúpiť karty, zaplatíte platobnou kartou alebo si dáte vygenerovať platobný príkaz a poukážete a karta vám bude platiť teda od dňa spustenia, respektíve musí byť už pripísaná tá úhrada, čiže preto je najlepšie zaplatiť rovno kreditnou kartou ako cez e-shop, keď kupujete a, a kartu máte. V dispozícii klientské centrum, ktoré som už spomínal na zimnom štadióne, vyzerá takto nejako a s tým, že aj otváracie hodiny a všetko nájdete na našej webovej stránke páze skálo-kontakt. Takže to boli pokyny pre rezidentov, tí, ktorí nie sú rezidenti danej zóny, alebo aj vy, keď ste rezidenti a idete do inej zóny pás, tak asi to viacerí z vás, ktorí už parkovali niekde v meste v zónach, vás poznajú, ale, ale zhrnieme to. Pokiaľ ste návštevník alebo niekto príde ku vám, tak návrh teda dopravného značenia a regulácie je pracovných dňoch od 12. do 24. hodiny. Regulácia a sadzba je 1 euro za hodinu, ktorá bola schválená zastupiteľstvom o všeobecne záväznom nariadení. Cez SMS-ku je to drahšie, je to najdrahší platobný kanál, ktorý nevieme zásadne ovplyvniť, čiže tam je pre operátorov, čiže tam je to euro 20 na hodinu a teda víkendy a sviatky sú zdarma, čiže regulácia sa týka pracovných dní od 12. do polnoci. Aby návštevník vedel o tom, že je v zóne, tak na všetkých vstupoch do zóny, teda konkrétne tu na do sídliska, na, napríklad z Račianskej, sú takéto zónové značky, kde je uvedené, že je to zóna, je spoplatnená v pracovné dni 12 až 24 okrem rezidentov. Čiže tých, ktorí majú karty, pre tých spoplatnená nie je, pre tých nemusia kupovať parkovacie lístky a, a a nahádzovať si to parkovanie a na rok teda majú cestu kartu parkovanie zdarma. Čo je dôležité, toto, táto dopravná značka znamená, že v zónach sa môže parkovať iba na vyznačených parkovacích miestach alebo v parkovacích pásoch. Mnohí vodiči to nevedia, majú vodiča už dávnejšie, podobne, verím, že v Bratislave už teda v zónach to, to mnohí vodiči spoznali, ale teda pokiaľ je parkovacia zóna, tak zákona vyhláška 30 hovorí, že parkovanie je tam možné iba na vyznačených parkovacích miestach. Nie niekde, kde práve mi to príde vhodné, alebo zaparkujem hoci, kde dám to na blikačky. A bohužiaľ takéto parkovanie nie je možné, ale môže byť len na tých parkovacích miestach. Ak a, teda návštevník chce uhradiť parkovné alebo vy kdekoľvek v meste, tak môžete jednak cez mobilné aplikácie, o ktorých si ešte pár slov povie, povieme a, a ich, ich inštaláciu odporúčame dopredu a cez paz.sk a tam nájdete teda možnosť platby a linky na jednotlivé aplikácie podľa vášho výberu. Samozrejme aj v parkomatoch, ktoré v zónach sú od tohto roka je možné už platiť aj cez SMSky na skrátené na skrátené číslo, ale teda toto je možné len pre slovenských operátorov, cudzinci a takto platiť nevedia, to je, je to tak všade vo svete. Tá sa aj cez partnerské prevádzky, ktoré na, v zónach fungujú, čiže nejaké kaviárne alebo potraviny alebo podobne, alebo aj u asistentov v teréne, ako stretnete, tak dá sa u neho no, uhradiť parkovací lístok. A ešte ku tým aplikáciám si povieme, že teda aktuálne máme 6 možných parkovacích aplikácií, pričom ako novinka máme aj vlastnú meskú parkovaciu, aplikáciu PASS plus ďalších, ďalších 5, ich prečítam, ako, ako ich tu mám v poradí, či už je to UBIAN, Easy Park, ParkDots, BIMu a, a Hopin. Každá z nich má tú funkcionalitu kúpy parkovacieho lístka, a vrátanie použitia bonusovej karty, teda dve hodiny zadarmo a vrátanie použitia návštevníckej karty. A, dôležitá vec, použitie bonusovej karty, ktoré doteraz bolo bez nutnosti nejaké autorizácie tej karty, lebo však tá karta platí ku nejakému nejakej ešpezetke, tak túto kartu si v danej aplikácii musíte autorizovať od toho, komu, patrí. Čiže ak, tak zdieľate tie isté dve hodiny zadarmo na tom istom aute, napríklad manžela, manželka, tak v aplikácii si no, potvrďte tieto karty, aj návštevnícku, aj bonusovú kartu. No, je to bezpečnostné opatrenie, aby to nebolo možné zneužívať. Čiže ospravedlňujeme sa tým, ktorí doteraz už používali bez tej autorizácie, že si budú jednorazovo musieť ju autorizovať, ale je to na ochranu, aby tie, no, tie dve bonusové hodiny denne vám nemohol niekto iný zneužiť. A niektoré z týchto aplikácií, mestská aplikácia to má tiež, nájdete to aj na webovej, uh, webovej stránke, umožňujú skracovanie parkovacieho lístka. Je to za mňa taká jedna aj keď je sa o tom toľko nehovorila jedna z najväčších revolúcií v parkovaní na Slovensku, že vy keď potrebujete parkovať, dáte si aj dlhšiu dobu, alebo aj pre vašu návštevu, ktorá príde na návštevnickú kartu, príde za vami na Teplicku niekto. A parkovať kľudne mu dáte 3-4 hodinky, vybavíte to po dvoch hodinkách, viete v tej aplikácii zastaviť parkovanie stop a v tom momente teda sa ukončí parkovací lístok a ušetríte ten zvyšok času, či už to je v peniazoch, v bonusových hodinách alebo návštevníckých hodinách. Takže, takže je to veľmi dobrá na služba, ktorú si myslím, že sme zaviedli na prospech zákazníkov, čiže nebáť sa kľudne, keď neviete, koľko budete parkovať, dať si aj dlhšie parkovanie a zastaviť ho. Keď ukončíte parkovanie, prídete k autu, naša mestská aplikácia PASS to umožňuje. Má aj ďalšie výhody naša mestská aplikácia, keďže a priamo vývoj bol na magistráte, tak naša, naše call centrum a naša technická podpora vie priamo riešiť problémy, ktoré sú s aplikáciou, s inštaláciou a podobne. Ostatné aplikácie treba teda telefonovať na ich zákaznícku podporu alebo písať im e-mail. Viem, u nás v našej aplikácii dá naraz kupovať viac, viac parkovacích lístkov pre viac vozidiel naraz cez návšteňskú kartu, prídu vám dve, tri návštevy naraz a Podobne a v aplikácie máte priamo daňové doklady a, a na stiahnutie nejakých potrebujete preukázať do účtovníctva a Podobne o, o, o tých kartách rodinných príslušníkov sme hovorili, ktoré používate, čiže môžete, môžete mať aj zdieľané tie parkovacie hodiny z návštevníckej karty a o skrátení parkovacieho lístka som hovoril, dá sa, dá sa skrátiť kedykoľvek, keď ukončíte parkovanie, keď bolo zaplatený na dlhšie, tak platíte len skutočne preparkovanú, preparkovanú dobu. Čiže uh, jednoduchým klikom v aplikácii ukončíte to parkovanie a, a ušetríte a nemusíte mať stres, že či si nepotrebujem predĺžiť, je lepšie dať si dlhší parkovací listok a ukončiť ho potom, keď potrebujete. Uh, po meste vidíte alebo poznáte asi takéto parkomaty a tabulky, ktoré zelená farba je návštevnícka na parkovacie lístky vždy a modrá je rezidentská, čiže poznáte tabulky alebo budú aj vo vašej, na vašom sídlisku modré tabulky, kde, ktoré budú hovoriť, aká rezidentská karta tam platí. U vás to bude NM2 ako Nové mesto 2 zóna a zároveň teda sú tam aj zelené karty, ktoré takto označujú spoplatnenie pre návštevníkov, aby vedeli, že teda medzi 12. a 24., keď prídu na vaše sídlisko, tak platia euro za hodinu, cez QR kód sa dostanú k aplikáciám, ktoré si vedia nainštalovať, alebo vedia uhradiť SMS-kov, kde na skrátené číslo 2200, ktoré platí na parkovanie po celom Slovensku, tak ak pošlete text SMS-ky čisto, teda kód toho úseku, ktorý je veľkým na tabuli, ešpezetku a počet hodín, tak lístok je uhradený. No, ešte uh, je tu ďalšia možnosť kariet. Ak niekto podniká alebo vlastní byt v tej zóne, ale nemá tam trvalý pobyt a podobne, ale má tam prevádzku, má tam obchodík, alebo niečo podobné, tak je možné na jednu právnickú osobu, na jedno ičo alebo na vlastníka jedného bytu si zakúpiť v tom prípade abonentskú kartu, nie rezidentskú, keďže tam nebýva, nemá tam trvalý pobyt. Cena je 800 eur na rok, ale sú aj mesačné a týždenné varianty takejto, takejto karty. To už sme povedali, že abonentskú kartu môže získať niekto, kto má sídlo, ale aj miesto podnikania alebo tzv. prevádzku, ktorá sa dá evidovať v registrii uh, v tejto zóne. Hej. Čiže môže mať obchod sídlo niekde účtovne uh, v inej mestskej časti, ale prevádzku má zaevidovanú uh, u vás, uh, tak uh, tým pádom môže získať túto abonenskú kartu, ale podotýkam, je to len jedna karta na firmu uh, a takisto vlastník nehnuteľnosti, a ktorý nemá trvalý pobyt, tak môže získať takúto jednu kartu nabit. Čo sa mení, hej, ako zlepšíme parkovanie cieľom, totiž to je hlavne, ako som povedal na začiatku, aby rezidenti doma lepšie zaparkovali. Naša skúsenosť hovorí a je to vo väčšine mestských častí naozaj tam, kde už sme, teda tak, že rezidenti cítia po, po spustení regulácie tú zmenu. Je to hlavne vďaka tomu, že tieto zóny sú intenzívne kontrolované. Ono práve keď, viete a všetci návštníci vedia, že hop, toto je pás zóna a tam denne sa pohybujú kontrolóri, respektíve budúci rok už aj skenovacie autá, ktoré kontrolujú tú parkovanie, tak asi to nerisknem, neparkujem tam, nezaparkujem tam zadarmo. Keď idem pracovať do mesta tak ešte teda mnohí vedia, a teplická, tam sa ešte dá zaparkovať zadarmo a je to ešte pomerne blízko k centru, čiže keď vaše sídlisko používajú ako záchytné parkovisko, tak po zavedení zóny a tej kontrole to už si uvedomia, že to, že to možné nebude a táto kontrola je kľúčová na to, aby to, aby to fungovalo. Čiže naši kontrolóri kontrolujú a každé parkovacie miesto minimálne dvakrát denne, čiže každé parkovacie miesto je minimálne dvakrát denne skontrolované a používame pritom teda aj nálepky, hlavne pri spustení zóny, kde. No, Najprv v prv, prvé dni, kto si nestihol vybaviť kartu, bolo cestovaný, nemusí sa báť, že hneď na druhý deň dostane pokutu. Najprv upozorníme, robí, robíme osvetu, vysvetlujeme pravidlá a to sú tie žlté nálepky, ktoré sú upozorňujúce. A následne, a teda ak už sa na ostro spustí kontrola, keď už budeme vidieť, že už sa tam parkovanie upratalo, rezidenti si povybavovali rezidentské karty, tak typicky po nejakom čase týždni dvoch, troch a, sa prepne kontrol na ostru a, sú to potom buď červené nálepky, ktoré znamenajú, že, že, daný parkujúci parkoval mimo vyznačených parkovacích miest v zóne, to je to, čo som hovoril o do dopravnom značení, alebo oranžová nálepka, že nemal uhradené parkovné alebo rezidentskú kartu. Zároveň teda pokuta je spracovaná objektívnosť zodpovednosťou, čiže kontrolór len a, uh, foti uh, auto predpísaným spôsobom a, a potom správny orgán mestskej policie uh, zdokumentuje, spracuje túto pokutu a pošle list, či už uh, teda papierovú, ale ak máte aktivovanú elektronickú schránku na Slovensko SK, tak uh, príde do, uh, do vašej elektronickej schránky. Tu určite odporúčame a budeme k tomu robiť aj kampaň. Ľudia by vedeli, že teda ak majú pokutu, aby im tam neodvisla niekde neprečítaná v tej schránke Slovensko SK, alebo si ju niekedy pred rokmi založili, dá sa nastaviť automatické preposielanie týchto všetkých oficiálnych listov a dokumentov na váš súkromný mail a aj notifikácia SMS-kou. A takisto, keď si budete kupovať parkovací parkovaciu kartu, rezidentskú kartu, je možno zakliknúť, že vás vieme kontaktovať a mestská policia vás vie kontaktovať, či už z dôvodu... Pokuty, že vám vieme poslať SMS-ku, prosím vás, zakliknite to, ak chcete byť informovaní. Takisto, ak možno treba odtiahnuť auto, posunúť, lebo hrozí spadnutie stromu, teraz vieme, aká je situácia po záplavách a podobne. Čiže je dobré mať to zakliknuté a potom mesto cez mestskú policiu vás vie kontaktovať a dať vám aj informácie alebo, alebo notifikáciu o pokute, ktorá tým pádom vie byť spracovaná skorej, pretože, pretože, ak aj na pokutu zareagujete skorej, tak je lacnejšia zo zákona. Zákon stanovuje, že je to 78 eur, ale ak do 15 dní uhradíte, tak je to 52 eur, tak je to napísané v zákone. Zároveň teda chceme povedať, že tento systém nie je do kameňa tesaný, postupne sa vylepšuje, je to už tretí rok prevádzky a minulý rok sme teda implementovali vylepšenia, ktoré sme mali aj ako spätnú väzbu, čiže už spomínaná SMS platba, limit, ktorý bol, sme zrušili, že jedna rezidentská karta na jednu osobu žiadateľa, čiže ak, ak dve karty ste chceli, tak musel manžel manželka žiadať a podobne a prepisovať si na seba auta, čo bolo obmedzujúce. A zároveň pre registrovaných poskytovateľov sociálnych služieb, ktorí chodia po svojich klientoch, po bytoch a, a sa ich starajú jeden, jednu hodinu tam, ďalšiu hodinu u ďalšieho klienta, tak tí majú o, zľavovú kartu na 90 zľavy z parkovného. Takisto teda sme navyšovali na spomenutú výšku 750 hodín pre návštevy o, pre TZP osoby a takisto sme zvýšili limit pre tých, ktorí nemajú rezidentskú kartu, čiže neparkujú na rezidentskú kartu na sídlisku a je možné, že za nimi chodí teda viac návštev na 200 hodín za rok. No a boli tam teda aj ďalšie, ďalšie zmeny, ktoré sme implementovali zo spätné väzby a z dát, ktoré sme mali. Hej, zlacnila sa abonenská karta, dĺžka vozidla sa dala na maximálnu možnú mieru, aby ešte vošlo do parkovacieho boxu. Boli tam pripomienky na niektoré rodinné autá so 7 až 9 mestami. Dobre, ale poďme teda k vašej zóne už konkrétne. Takže po zaregulovaní, ako sme povedali ešte raz upozorňujem, bude možné parkovať len na vyznačených parkovacích miestach, nie na zvykových miestach, križovatkách a, a podobne. Preto je úplne dôležité správne vyznačenie parkovacích miest alebo parkovacích pásov. Nech je každému vodičovi jasné, kde parkovať môže a kde nie. Tu máme tak schematicky naznačené tie typické prvky parkovania, takže ja to skúsim predstaviť zľava z hora. Takže máte tzv. cikcak čiaru, ktorá je tu naznačená podobne ako na autobusových zastávkach, len je tam napísané bus, tam nemôžete ani zastaviť. Toto je miesto zastavenia, je to miesto zákazu státia. To znamená, ak prídete, zastavíte, vykladáte náklad, vykladáte nákup, príde taxík, do ktorého nastupujete, príde kurier, od ktorého preberáte veci, tak presne na tieto účely je toto miesto a garantuje, že vždy na tej ulici nejaké takéto miesto bude, aby sa nestalo, že príde kurier, dá to do stredu cesty, dá to na blikačky a teraz na 4 minút kým vy zídete dole, tak vám zablokuje, zablokuje cestu a za ním vytrubujú auta, ktorým závadzia a podobne. Takisto vy, keď si nakladáte nákup a práve na úseku cesty, kde by ste chceli byť sú všetky miesta oparkované alebo zaplnené, tak toto miesto by malo byť k dispozícii na takéto krátkodobé zastavenie. Ďalej tu máme parkovací pás, ktorý má jednu výhodu ak vám príde napríklad stiahovacie auto, dlhšie auto, podľa zákona auta sa musia zmestiť do parkovacích boxov vyznačeného parkovania, alebo aj vy, keď s prívesom si niečo priveziete, potrebujete zaparkovať, tak parkovací pás umožňuje jednak parkovanie takýchto dlhších vozidiel, a zároveň, ak sú vodiči o, šikovní a nás štatisticky vieme, že možno v 70-80 prípadov dokážu pri dlhších parkovacích pásoch zaparkovať, tak úspornejšie, že sa tam zmestí viac aut. Áno, stane sa, že niekedy tam niekto zaparkuje akoby uprostred, že zabrie dve parkovacie miesta, ale štatisticky to vychádza. Takže vodiči sa naučia parkovať a, a parkujú optimálnejšie v parkovacích pásoch. Čiže to sú ich dve výhody. No a tretie klasické parkovanie vidíte na pravej strane cesty a to sú tie parkovacie, parkovacie boxy, ktoré presne vymedzujú, kde auta parkovať môžu. Podotýkam, ak príde veľké nákladné auto sťahovák a parkuje cez tri boxy, tak je to už nelegálne parkovanie. Podľa zákona musí sa zmestiť do vyznačeného parkovacieho boxu. Je tu naznačené na, na verejného osvetlenia aj to označenie modré NM2 a teda kód úseku pre návštevníkov, to je tá zelená časť a vstup do zóny je opäť teda týmto dopravným značením P zóna 277, dopravné značenie zvislé aj s parkovacími hodinami a s upresnením teda času parkovania. A čo sa týka vyhradzovania parkovacích miest, častý problém, tak vyhradzovanie v zónach je možné len pre držiteľov o, Európskeho parkovacieho preukazu TZP v mieste ich trvalého bydliska. Hej, čiže nie je možné, že niekto povie, no však ja by som si priplatil aj tisícku a vyhradte mi, nech ja mám vždy istotu, že toto miesto bude pre mňa voľné, tak to, to nefunguje. A teda no, aj štatisticky to nevychádza, ak poznáte to vyhradzovanie, koľkokrát asi hromžíte na to, že, že ten daný človek je práve na dovolenke alebo niekde inde odcestovaný, to parkovacie miesto je prázdne a niekde inde okolí zaparkovať. Takže na vyhradenie naozaj v zónach je možné len pre TZP osoby v mieste trvalého bydliska. Takže ak uvidíte takéto dopravné značenie, zákaz zastavenia s dodatkovou tabulkou vyhradené parkovanie, presne toto znamená v zónach vyhradenie pre TZP. Nemyslíte si alebo neočakávate, že to niekto si vybavil? Nie. Nie je takéto, dopravné, nie je takéto parkovacie miesto nejako špeciálne značené, že to sú TZP ľudia a tak ďalej. Vyhláška umožňuje značiť to len takto. V zónach sú to teda osoby TZP. Poďme ku konkrétnemu projektu, podľa ktorého teda bude vyzerať a značiť sa práve sídlisko Teplická. On, ono sa to vyznačuje podľa tzv. projektu organizácie dopravy, ktorý navrhujú dopravní projektanti a teda aj pre vašu zónu bolo, bolo, nav, bolo parkovanie navrhnuté dodávateľským projektantom, firmou, Avšak samozrejme prešlo už pripomienkovaním u nás na magistráte na mestskej časti, ale chceme dať príležitosť ako v každej zóne, aby aj obyvatelia sa mohli vyjadriť, možno ešte nejakým spôsobom vylepšiť ten projekt. Je možné, že budete mať nejaký podnet. Hej, tuto Prosím vás, nechajte kúsok voľného, tady sa vynášajú kontajnery alebo tu nám by sa možno takýmto preusporiadaním dalo získať jedno parkovacie miesto, lebo lokálne to máme tak odskúšané, čiže môžu byť rôzne podnety alebo aj otázky, a kľudne nám ich posielajte na pázeska. Na webe Pázeska, lomeno Nové pomlčka mesto, je zverejnený teda projekt aj pre teplickú, ktorý si môžete stiahnuť vo formáte PDF, prejsť alebo teda keď nie ste zdatní, tak možno poprosiť nejakého suseda známeho alebo rodinu, že by vám to stiahli, ukázali, pozreli si, ale dôležité je, že ak nám chcete poslať k tomu pripomienky, aby sme sa na ne pozreli, zapracovali a teda vedeli vám odpovedať, tak je to do pondelka 30. 30. septembra 2024, aby sme vedeli ďalej pokračovať s tým procesom povolovania ešte dôležitá vec, dôležité body ku tomu projektu, pretože nie každý to vie hneď, hneď čítať. Ono to funguje v tom projekte tak, budete to vidieť na tých ukážkach, že pôvodné značenie, ktoré sa nemení, je sivou. Značenie, ktoré sa má odstrániť, je zelenou, čiže je to presne naopak ako semafory, čiže to, čo pôjde preč, je zelenou a to, čo je nové, čo sa pridáva, je červenou v tom projekte. Čiže červená je tá, ktorá je nová, zelená ide preč. A sivé zostáva takisto zvislé značky. Tie, ktoré sa odstraňujú zvislé značky, sú a preškrt, a preškrtnuté. Hej. Takisto sú tu nejaké pravidlá podľa novej vyhlášky, ktorá je už od roku 2020, ale nebolo to ešte všade preznačené. Tak čo vidíte, tie dve horné značky, to je to vyhradené parkovanie pre TZP osoby, je tak, ako som už povedal. Takisto všeobecné TZP miesto je značené na P a piktogramom vozíčka, čiže 272 parkovanie s dodatkovou tabulkou. A takisto rôzne značky zóny a podobne sa odstraňujú a na vstupoch do sídliska teda je klasická, ako som už hovoril, P zóna značka s časovým obmedzením, kedy tieto parkovanie je spoplatnené a väčšinou aj vo vašom prípade na vstupe do sídlisk je to zóna rýchlosti 30 kvôli bezpečnosti, čiže všetky sídliska vnútro sídliskovej komunikácie majú byť utišené na rýchlosť 30 km za hodinu. Uh, nejdem do detajlov, ale ešte jednu vec poviem, že uh, dôležité je vedieť, keď budete aj pripomienkovať tú dopravné značenie, že sú predpisy, normy a rozmery, ktoré my musíme zachovať. Ako vidíte, pri pozdĺžnom parkovaní je to minimálne 2 m uh, šírka, pri kolmom parkovaní 2,5 m šírka, 5 metrov dĺžka parkovacieho boxu a podobne. Čiže takisto si povieme ešte o nejakých ďalších princípoch pri tejto organizácii dopravy, ktoré je dôležité si uvedomiť. My ne, nemôžeme značiť parkovanie na úzkých cestách, keď jazdný prúh nemá šírku minimálne 3 metre. Je to, je to v podstate pravidlo, ktoré aj umožňuje záchranným zložkám a hasičom prejsť a teda tá požadovaná šírka je 3, 3 metre. Pri obojsmernej premávke uh, by to malo byť uh, 3 plus 3 metre. Uh, v Bratislave je to akceptovateľné aj ako 5 metrov, lebo to 3 metrové hazické auto prejde, lebo sa mu uhnú iní. Uh, ale ak si máme užšiu cestu, uh, a chceme zachovať parkovacie miesta maximum, lebo to je princíp v tých zónach, že sme sa snažili naprojektovať na čo najviac parkovacích miest, aby maximálne sa využila tá kapacita sídliska, tak, tak niekde to pravidlo 5 metrov je možné vyriešiť tak, že teda sú aj užšie cesty, ale sú výhybne, kde sa tie protiidúce auta vedia vyhnúť na, na, zmysluplných vzdialenostiach, či už odbočky do vedľajších uličiek, nejaké kryžovatky, prerušené parkovanie, kontajnerové stojisko, ktoré ušie užšie samozrejme ako auto a vyhnú sa tam tie auta. Čiže toto je jeden z trikov, ktorý je používaný v projektoch, aby sme čo najmenej parkovacích miest rušili a dostali ich čo najviac do toho projektu. No a teraz odozdávam slovo kolegovi Peťovi Netrimu, aby predstavil hlavné zmeny, ktoré sú práve v tomto projekte organizácie dopravy a aby upozornil na to, čo teda je také, čo, čo vás možno prekvapí, lebo je to zmena oproti súčasnému parkovaniu. Takže nech sa páči, Peťo, rovno prepínam na prvú zmenu. Ďakujem, ja ešte, ja ešte spomeniem, že vaša zóna nebude zónou 30, ale dokonca zónou 20. A to z toho dôvodu, že, že vlastne ide o taký, taký mix ulic, kde sú aj nie sú chodníky. Nedalo sa jednoznačne vyhodnotiť, že to má byť obytná zóna, ktorá vôbec tie chodníky nemá, alebo niekde sú, niekde nie sú pozdĺž tých ciest. To znamená, ide o zónu 20, čo je na úrovni vlastne obytnej zóny alebo, alebo pešej zóny. Je tam zvýšený pohyb chodcov tým, že nie sú všade chodníky, takže z tohto dôvodu tam bude teda značka zóna 20, nie zóna 30, ktorú spomínal Peťo. Um, Poďme si pozrieť teda, uh, bude sa to týkať samozrejme vnútornej časti toho, toho, toho sídliska, teda nie sliačskej alebo račskej. Uh, také hlavné zmeny. Um, sú tam niektoré uh, komunikácie a plochy, ktoré, ktoré sme dali, navrhli do režimu uh, parkovania pre rezidentov. To znamená ani vaše návštevy tam nebudú môcť prísť, teda okrem nejakých um, invalidov, ktorí, ktorí tam majú vyznačené, vyznačené a uh, vyhradené miesta. Um, je to z dôvodu uh, skôr nejakého legislatívneho zaraďovania komunikácií správa a tak. Uh, to znamená, je tam, uh, sú tam tieto tri, tri uh, lokality pri Smikovej, Račianskej, a potom a, a, na ďalšom slajde jedna, jedna na Teplickej a, a, a ešte jedna z, a, pod, pod materskou školou prístupná zo sliavskej. To sú také slepé vetvy a, tých komunikácií, ktoré budú v režime per rezidenti, čiže je tam táto značka 272 s dodatkovou tabuľou rezidenti. Môže tam vojiť za iné vozidlo, ale nemôže stať na tých miestach, čiže môže niekoho naložiť, vyložiť taxík alebo kuriér alebo hocikto, ale parkovať tam 24 hodín eh, denne, 7 dní v týždni môžu len rezidenti, čiže ani, ani cez víkend tie návštevy alebo návštevníci kostola alebo niekto tam nemôžu parkovať. Z tohto dôvodu bude a opakovali sa tie otázky aj v, v slajde z tohto dôvodu bude kontrola prebiehať aj v iných časoch, ako alebo teda aj v, áno, aj v časoch, ktoré nie sú štandardné, teda 12 až 24, ktoré je štandardné spoplatenie, ale občas tam bude alebo teda, budú tam aj tie kontroly zamerané na dodržiavanie proste parkovania napríklad túto, týchto rezidentov alebo ako tam bolo spomenuté v tých, na tom slajde návštevníci kostola, ktorí parkujú kde tade po chodníkoch uh, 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 a, bránia, bránia pohybu, tak, uh, takže tie kontroly sa budú, budú viac uh, vykonávať aj potom v tých iných časoch, nielen 12 až 24, kedy je spoplatnené. Môžeme ísť na ďalší slide. Uh, Regulácia sa týka aj Sliačskej ulice, kde, kde budú, nebude to síce zóna, budú tam jednotlivé parkovacie miesta označené takýmito úsekovými značkami s dodatkovou tabulou s časom spoplatnenia. Zároveň bude smerom do kopca vyznačený aj ochranný pruh pre cyklistov, keďže je to taká jedna z tých hlavných prístupových trás potom do lesoparku. A na Horskú ulicu, kde sa ide pozdĺž Vinohradov a podobne. A to je ďalšia taká zmena. A ďalšou zmenou na ďalšom slajde je zmena usporiadania, a toto je taká zásadná zmena, zmena usporiadania parkovania na Račianskej ulici za tými výškovými budovami. A z dôvodu nedostatočného vlastne manevrovacieho priestoru, čo je legislatívne, le, legislatívna jedzie. ja Viem, že dneska tak fungujete, a, a, bežne viete, viete vyparkovať z toho parkovacie miesta, avšak legislatíva má nejaké minimálne a, parametre tých parkovacích miest, to znamená napríklad, ako Peťo spomínal, hĺbka kolmého státia 5 metrov prípadne 4,3 metra so 70 cm presahom, ak je tam nejaký presah vozidla nad, napríklad nad trávu alebo na nejakú inú plochu. A potom manevrovací priestor, ktorý je pred, pred týmito parkovacími miestami, je tiež nejako definovaný. Takže keďže to tam nesplňa tieto parametre, tak sme navrhli kolmé státie, čo je teda takto sme maximalizovali tú, tú kapacitu um, tých, tých miest uh, v rámci týchto zmien alebo v rámci uh, čo, čo nám dovoluje legislatíva uh, alebo technické podmienky, takže uh, bude sa stať pozdĺžne, uh, budú tam vyznačené teda aj vyhradené miesta, uh, vytvorí to také šikany, uh, čo, čo možno spomalí uh, aj tú dopravu v tej, v tej ulici, aby sa teda dodržiavala tá maximálna rýchlosť, ktorá tam je stanovená. Môžeme ďalší slide, to je ešte posledný. Zmena sa bude týkať aj režimu predškolov z dôvodu akože manevrovania vozidlom, špeciálne v tej, v, v ranej, ranej špičke, ktoré sa tam akože deje, a, čiže cúvanie, otáčanie a všelijaké takéto manévre vozidlom čo nebezpečné pri, pri tejto komunikácii, ktorá vedie ku škole. Um, vlastne bude zakázané parkovanie v tej, v tej časti bližšie ku škole. Parkovacie miesta budú len v tej, a, v tej spodnej časti, ako pozdĺžne. A, a v čase medzi 7 a 8 rannou, cez pracovné niz, akože ešte by sme tam mali asi to nejako upraviť s, tý, s tým školským rokom, a na, na tom značení, a, či cez, a, počas školy, školy tam bude vlastne zakázaný vjazd a, vôbec tým vozidlom. To znamená, že a, ak, ak niektoré deti prichádzajú autom, budú musieť vystúpiť, a, a, či už napríklad tam je cikcak zóna a, a, pri, pri kostole za kostolom, alebo, alebo zastavia na ceste a vystúpia priamo a, a budú prichádzať už bezpečným priestorom a, do školy. Takže toto sú také asi najväčšie zmeny. Um, neviem. Um, to sú, asi, asi, ja, asi za mňa všetko. Asi potom uh, aj prejdeme v rámci otázok. Ja pripomínam, že teda je možné uh, otázky písať na slido.com a uh, z heslo, ktoré keď zadáte pás, tak aj budete vidieť otázky a ešte dôležitá vec, čo sme nepovedali. Tak uh, uh, vy viete tie otázky, ktoré tam sa aj lajkovať. Nemusíte trikrát písať tú istú otázku, ak už ju niekto iný napísal a chcete sa k nej pridať, tak len kliknite tam na like a tá otázka vyskočí vyššia a, a určite na ňu odpovieme skorej, takže netreba opakovať tie otázky. Na niektoré otázky možno už odpovede aj odzneli počas prezentácie, ale kľudne teda, teda napíšte vaše otázky. Takže poďme ešte k harmonogramu. Ďalšie kroky, aké sú pred nami. A pre vaše sídlisko, takže pripomienkovanie projektu je do 30. septembra. Už sme hovorili, je to pripomienkovanie verejnosťou. Tieto pripomienky sa následne prejdú, spracujú, odpovedia. Prosím o trpezlivosť pri odpovedaní, lebo naozaj nám stovky pripomienok niekedy chodia a každou sa zapodievame, každú treba vyhodnotiť úprimne. Nie všetkým sa dá samozrejme vyhovieť. Musí to aj dopravný inžinier pozrieť, skontrolovať, či to je realizovateľné, podnet, či to je v súlade s normami, dá sa to tak upraviť a podobne. Čiže do 30. septembra a, pripo, vaše pripomienky následne sa zapracúvajú a odpovedá priebežne na ne po zapracovaní a kontrole a, ide a, tento projekt organizácie dopravy na Krajský dopravný inšpektorát, kde ešte opäť prichádza ich pripomienkovanie, aby sme získali ich stanovisko a následne na cestný správny orgán, ktorý a, tzv. určí toto dopravné značenie a stane sa oficiálnym podkladom pre vyznačovanie v teréne. Tento čas však ťažko odhadovať, lebo aj procesy s Krajským dopravným inšpektorátom sa môžu natiahnuť. Niektoré projekty dokážeme spolu doľadiť do mesiaca, niektoré projekty sa nám natiahnuť cez 3-4 mesiace, preto tu nevidíte ďalšie presné dátumy a nebolo by to férové od nás slúbovať vám termín, ktorý nie je v našich rukách a nevieme ho garantovať. Čiže po doladení s krajským dopravným inšpektorátom a schváli na cestnom správnom orgáne, sa projekt začne vyznačovať. My samozrejme včas vás budeme informovať aj o značení, aj teda o, o tom, že bude treba vypratať postupne jednotlivé úseky ulic. Nebude to naraz, že zavrieme celé sídlisko, ale postupne samozrejme bude treba aj vyčistiť pred tým značením, aby to značenie bolo kvalitne nastriechané, viditeľné, hlavne teda to vodorovné takže o tom budeme informovať, umiestnime aj včas vopred do terénu aj informačné tabule, aj dočasné značenie, ktoré bude hovoriť, v akom termíne sa daný úsek bude značiť. Potom teda spustíme registrácie a nákup kariet podľa stavu vyznačovania. Minimálne 4 týždne budete mať na kúpu kariet, registrácie, získanie viac informácií. Dostanete opäť informácie aj do všetkých schránok a v forme parkovacích Novina teda o spustení a o dátume regulácie budete vedieť minimálne ten, ten mesiac 4 týždne pred spustením, kedy ohlásime aj teda spustenie regulácie, aj predaj rezidentských kariet alebo možnosť získania zdarma tých návštevníckých na kariet, prípadne abonenských bonusových. A, a no, zároveň ako som povedal ku dňu spustenia regulácie neznamená to, že keď termín prešvihnete o jeden deň, tak už automaticky dostávate pokutu, bude v prvých dňoch upozorňovanie žltými nálepkami, kde budete vidieť intenzívne našich kontrolorov, ktorých teda získate aj viac informácií priamo v teréne. Označenie, o ktorom som hovoril, tak bude naozaj po menších úsekoch, aby sme vás nezaťažovali tým, že pol sídliska naraz zavrieme a pritom sa vyznačí len časť čas sídliska, čiže naozaj je to po malých úsekoch, aby vždy sa nejako teda zaparkovať dalo. A je to teda aj na vás, respektíve na všetkých obyvateľoch tohto sídliska, čím disciplinovanejší obyvateľia budú a nechajú daný úsek na daný dátum a hodinu voľný, tak o, o to svižnejšie to vyznačenie bude. Nebudeme sa zdržovať nejakým odťahovaním, presúvaním a odťah, našim odťahovaním vozidlom a podobne. Tak o to rýchlejšie tá zóna bude vyznačená. Takže no, poprosíme túto o súčinnosť, aby to prebehlo to značenie kompletné celého sídliska, čo najhladšie. No opäť teda pripomínam uh, slide, o ktorom sa hovorím pre, pred chvíľou, otázky už mnohé tam sú, mnohé sú aj zodpovedané online, ale tie odpovede si aj prečítame, aby pre tých, ktorí teda aj na slajde nie sú, alebo si pozrú tento záznam, alebo teda toto, túto participáciu zo záznamu, aby tie odpovede počuli a boli, boli zaznamenané. No a teda ešte posledná vec predtým, než prejdeme na otázky, tak okrem termínu 39.2024 na pripomienky aj formu, čiže e-mailom na pripomienky zavináčpás.sk ideálne na tomu nadpis uh, uh, NM2 Teplická alebo podobne pripomienky a no, teda naši odborníci sa uh, tomu budú venovať. Dobre, uh, takže uh, toľko asi prezentácia a keďže uh, participácia by mala byť maximálne do 19. Poďme rovno na otázky, aby bol na ne dostatočný priestor. Takže vidím, teda už tu na otázky budem ich vyberať rovno, ja ich dám aj na, na obrazovku, aby, aby, ich bolo vidno, ale teda pôjdeme podľa tých, ktorí majú najviac lajkov. Dobrý deň, 4 lajky, dve otázky majú. Dobrý deň, ďakujeme z pokroku. Za tých pár eur ročne sa nám zlepšila situácia. V začiatku to bolo lepšie, teraz je to síce postupne horšie, ale viditeľne je to lepšie ako pred zavedením pás. Ak kto tvrdí opak, klame ešte raz vďaka. Takže ďakujeme, ďakujeme za no, poďakovanie. Áno, naša snaha je, aby to bolo lepšie. Uvedomujeme si, že najlepšia situácia je tesne po spustení a medzi tým ďalší ľudia, ktorí bývajú v sídlisku, si, si uh, vybavia, uh, vybavia trvalý pobyt a následne, uh, následne teda môžu získať tú kartu. Každopádne ale naša snaha je, aby to parkovanie bolo lepšie. Ďalšia otázka. Dobrý deň, ešte v roku 2021 bol predstavný parkovací dom na ulici Československých parašutistov v budúcej zóne NM2, čiže zóne, kam spadá aj Slísko-Teplická. Postúpil tento projekt nejako? No, musíme otvorene priznať, že tento projekt má už teda prípravné štúdie a prípravné práce za sebou, ale je pravda, že intenzívne na ňom nepracujeme, keďže vznikla silná protipetícia obyvateľia dotknutých domov, v ktorých dotyku teda na tom parkovisku asfaltovom veľkom, kde už dneska sa parkuje vo veľkom, kde mal stať, tak uh, zniesli veľký, veľký, odpor a teda my nechceme násilím presadzovať parkovacie domy za každú cenu, keď, keď miestní ich nepríjmú a keď povedia áno, chceme to ale o dve ulice ďalej a tam tým susedom to postavíte pod oknom a oni to tiež nechcú, čiže, čiže pracuje sa na príprave viacerých rezidentských parkovacích domov po meste, ale teda zrovna v prvej várke na, ta, tento parkovací dom na ulici Československých parašutistov nie je. A, ešte možno ja doplním úplne férovo, čo máme skonzultované teda aj s odborníkmi v iných častiach Európy, z Čiech, ale teda aj zo západnej Európy, že odporúčajú najprv zaviesť reguláciu a potom sa potvrdí, či naozaj pripravovaný parkovací dom je nevyhnutný, alebo po regulácii sa tie autá zmestia. Lebo to sme ešte nehovorili, naša skúsenosť je, že typicky na sídliskách, ako je Teplická poklesne počet parkujúcich aut o, o, tých 20%, niekde je to aj viac. My sme mali aj pripravené fotky, ale radšej sme nechceli slubovať niečo, aby ste potom nereklamovali, ale naposledy spúšťaná zóna na konci júna o, v Ružinove na Trávnikoch o, nám to sídlisko pre rezidentov vyčistila tak, že aj keď večer o 10 prídu, tak bez problémov je možnosť zaparkovania a sú tam aj ulice, kde, kde je to úplne, úplne komfortné a je veľa voľných parkovacích miest, ale teda ó, úprimne vaše sídlisko je trošku ťažšie, nemá toľko parkovacích kapacít, preto ó, teda nechceme radšej slúbovať niečo, ukáže, ukáže prax, ale ten pokles parkujúcich aut tam určite bude časť áut, čo u vás parkuje, aj vytlačená práve zo spomínaného pokroku, kde už tá regulácia je, takže, takže je možné, že i niektorí podnájomníci z pokroku si to zaparkujú o jednu, dve zastávky električky ďalej u vás a, alebo pešo prejdú a teda aj tie auta zahustujú vaše sídlisko. Ako náhle sa ukáže, že je nedostatok, tak my znovu otvoríme robíme rokovania aj s obyvateľmi dotknutých bytoviek a, a skúsime zistiť, či teda tá akceptácia parkovacieho domu sa nezmenila a ne, nejdeme pokračovať v ďalších krokoch, v ďalších krokoch prípravy. Dobre, ďalšia otázka, ktorú tu mám, Neuvažovali ste o posunutí obrubníkov miesta, kde aktuálne kolme parkovanie, aby ho bolo možné zachovať a nemelinilo sa na pozložné, ktoré nám uberie veľké množstvo aktuálne existujúcich parkovacích miest. Bytový dom Račianska a, sa pýta. A, áno, a, je to jedna z možností a práve to chceme odsledovať, ak sa ukáže, že nedostatok parkovacích miest. Máme tu aj pána starostu, možno k tomu povie viac, ale je to jedna z vecí, ktorú chceme robiť, tak ako aj na pokroku k nejakým úpravám už dochádzalo, tak je to prirodzená vec a práve to je program, do ktorého chceme ísť, tzv. budovania mikroparkovacích miest takýmito drobnými, nie až tak nákladnými zásahmi, ako je budovanie polozapustených parkovacích domov, zvýšiť tú kapacitu, čiže No, za nás, za mesto sme pripravení samozrejme toto maximálne podporovať. Možno pán starosta sa, sa tiež vyjadri k tomuto návrhu za mestskú časť. Ďakujem pekne za slovo. Určite platí aj za nás, že ak by sa ukázalo, že situácia si vyžaduje navýšenie parkovacích miest, tak takýmito rýchlymi úpravami ich vieme pripraviť a zrealizovať. Momentálne sme za v podstate tie posledné mesiace dokončili rozšírenie parkovacích miest na Lublanskej, štúti pokrov, kde sme presne, presne použili dlážbu, ktorá obmedzila síce zeleň, ale vďaka tomu vznikli nové parkovacie miesta, takže predpokladám, že aj na Teplicke budeme realizovať podobné úpravy a hneď ako ukáže sa, že taká potreba tu je. Áno, čiže mestská časť je pripravená. Preto hovorím mestská časť, lebo samozrejme hlavné mesto je, je súčinné, ale teda kompetencie v uh, správe a úpravách ulic sú rozdelené medzi mesto a mestské časti a mestská časť má na starosti cesty uh, 3. a 4. triedy, čo sú typické tie sídliskové komunikácie, kde práve takéto zásahy sa dajú uh, robiť. A ja ešte aj poviem teda, že uh, mestské časti majú príjem z tejto parkovacej polit politiky polovica vybraných peňazí z kariet, aj z vašich rezidentských kariet, ide teda v mestskej časti a práve aj na takéto, takéto zásahy, ako je dobudovávanie tých, tých mikroparkovacích, parko, mikroparkovacích miest. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Dobrý deň, prosím vás, koľko parkovacích miest prezidentov pre je celkom plánovaných na sídlisku Teplická a koľko je domácnosti v tejto, v tejto zóne. Takže podľa projektu, kolegovia mi to zrátavali, je to, ak sa nemýlim 401 parkovacích, parkovacích miest. Domácnosti je viac, to je, to je pravda, tak ako aj na iných sídliskách, avšak teda regulácia zredukuje, ako som už spomínal, tie, to reálne parkovanie, ktoré tam je, takže mali by ste sa zmestiť. Ďalší efekt, ktorý teda poznáme zo sídliska Krásňany, ktoré je istým spôsobom podobné tomuto tým, že je tam veľa garážových domov, tak, alebo garážových domov, garáží, klasických garáží, ktoré teda aj na tomto sídlisku sú. A teda som bol až prekvapený, keď mi kolegovia dali to číslo a spočítali, že v zásade je tam viac garáží ako reálnych parkovacích miest. Tých garáží je tam cez 400. Cez 400 1415 415 garáží. Takže predpokladáme, že to je ďalšia vec, ktorá, na ktorá sa pohne a či už sú to prenajmy týchto garáží na možnosť parkovania, vypratania, parkovanie v tých, tých garážach, že to nebude sklad starého nábytku alebo lyžia sánok, ale teda budú slúžiť na to, na čo majú na parkovanie. Toto sme videli, že sa dialo aj v Krasňanoch, že v tých garážach sa parkuje viac, ako sa parkovalo, parkovalo predtým a teda neuvažujte o šikmých parkovacích miestach pred ZD Šteplická. Dnes tam auta parkujú šikmo v projekte plánované pozložné parkovanie. To je asi ten slide, 5.3, 3, o ktorom sme si aj, aj hovorili, Hej, že to je aj parkovanie tu na tak môžeš možno zopakovať, aby teda tá otázka bola jasná, že, že z akého dôvodu je toto parkovanie pozdĺžne. Hey, um, dôvod je uh, teda ten, tá ten, manipulácia, alebo teda ta, uh, manipulácia s tým vozidlom, proste to otačanie, a cúvanie a všetky tieto veci, ktoré sa diali na tom malom priestore, ktorý je medzi tým šikmým a pozdĺžným miestom, v tej vyššej časti zeleným označené. A deti, ktoré sú nižšie a proste není ich tak dobre vidieť, hej, že toto cvičenie s tými deťmi, ktoré, hej, že malé deti majú okolo 100 cm, to, to sú už väčšie deti ale, ale tá viditeľnosť je problémová a je to akože problém bezpečnosti, hej, že nechceme, aby sa tam niekomu niečo stalo, že to tak, akože aby sme, aby bola bezpečnosť a zároveň zachované nejaké parkovanie, akože maximalizácia toho a, a, a lavírujeme medzi tým proste, čo je bezpečné a čo nie. Akože skúšali sme rôzne modely od, od nejakej možnosti oddeliť špeciálne akože nejaký pás popri, popri napríklad tej pravej strane, tej východnej, ktorý by, ktorý by naviedol deti do školy a v tej, v tej druhej časti by bolo parkovanie, ale, ale ne, ne, nebolo to použiteľné, akože tých, tých možností, čo sme, čo sme otestovali, bolo veľa, ale, ale žiadna nebola dostatočne dobrá, aby potom tým autom napríklad ten vodič mohol sa otočiť a, a, a tak, takže toto sme zatiaľ navrhli takto, ako, ako najlepší, najlepší model, teda prečkoľo by nemalo byť, že žiadne parkovanie. Panie, tam sa zhromažďujú deti a, a, a v tej časti, v tej spodnej sme ho, sme ho minimalizovali a, a dali a, ku kraju ako pozdĺžne. Ja rovno listujem, lebo je tu viac otázok potom aj ku tejto škole, hej, najbližšie dve, tu, tu sú, ako plánujete riešiť parkovanie pre ranné státie rodičov pre, pre školou Teplická, kde ráno výrazne blokujú jednosmernú cestu. A ďalšia otázka, toto je pre koho výhodný návrh rezidentov alebo školu kopu mieste zrušili, čiže rovno si to zodpovedzme. Ja na tú druhú skúsim odpovedať, že pre koho je to výhodný návrh. No, mal by byť výhodný práve a hlavne pre tie deti, ktoré, ktoré, chodia do školy a to nie sú len deti, ktoré sú dovážané, ale možno aj vaše deti z najbližších bytových domov, či už z Račianske alebo podobne, lebo ak idú pešo do školy, tak prejdú bezpečnejšie a neohrozujú ich tie autá cúvajúce a točiace sa priamo v priestore pred školou, pred chodom do školy a Podobne máme to odskúšané napríklad zo spomínané zóne Trávniky, kde je aj školská ulička pred základnou školou Nevedzová, ktorá je bezpečnejšia, ale chápeme vaše obavy z nedostatku parkovacích miest, čiže my samozrejme to budeme vyhodnocovať, ak sa ukáže, že to je nefunkčné alebo je tam nejaký problém a je niekde priestorová rezerva, a rezidenti tie parkovacie miesta potrebujú, tak skúsime preusporiadať, či už tento priestor pred školou ešte nejako inak, alebo nájsť ďalšie možnosti. Vrátane tých, čo pán starosta už spomínal, či už rozšírenie tých parkovacích miest, obrubníkov, posun, hej, nejaké zatravňovačky o meter za obrúbnik, keď sa dostanete, tak už možno viete, dať čikme parkovanie a podobne. Čiže neznáme na to, že to navždy, sme pripravení to ladiť jednak podľa obsadenosti rezident, rezidentami tých rezidentských miest, aby sa zmestili a na druhej strane obslužnosti školy. A možno, Peťo, ešte ak ja, chceš to, dám, to opalniť, že, kľudne. Že, uh, miesto na zástavenie, na vyloženie dieťaťa je napríklad pred uh, Teplickou 13, tak je kúsok ešte vpravo od tohto miesta, kde vedie ten chodník, uh, ten, ten, ten uh, zo, zo stredu toho, toho priestoru od školy, uh, kde sa dá vyložiť dieťa a, a to vie prejsť a takisto, ak som ešte, uh, keď ukážeš ten slide s, uh, s, tými, s tými rezidentami, ten druhý slide s rezidentami, uh, to je o dva, o dva alebo pri vyššie od tohto tento, tak uh, vlastne tu aj vidie aj to miesto na zastavenie, uh, tam dole. Uh, Otiaľ vedie priamo chodník vlastne už potom do školy a potom aj táto ulička, čo je za tým, uh, vlastne keď sa také zastavia rodičia buď pri tých kontajneroch alebo tam, tak vlastne odtiaľ sa vedia uh, deti dostať tiež vlastne do školy, uh, aj tam je ten vrchný chodník, ak je to pre rezidenti, tak tam je priamo vrchný chodník, ktorý ide do školy. Uh, uh, takže, takže to sú, to sú nejaké miesta, ale um, um, ono, ono sú to univerzálne miesta, to znamená zároveň uh, sú to miesta pre presne, keď sa sťahujete a, a príde vám a, a dovezete si z IKEA proste nejaké veci, tak tam zastanete a môžete si ich vyložiť, uh, keď, keď nie je žiadne iné miesto voľné, lebo dojdete napríklad s nejakým väčším vozidlom nákladným a tak. Takže uh, a čo sa týka, jasné, uh, cieľ je, aby čo najmenej rodičov dovážalo deti do školy, takže um, tí, čo proste idú až ku škole, tak tí robia ten problém a, tejto zóny, a, ak ich vy, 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 vyložia na nejakom inom mieste, a, čiže buď túto skôr na Teplickej, ale tým sa už zaradia do tej zápchy a, tých vozidel alebo ideálne a, od Račianskej hneď možno niekde pri Smikovej a, a iba sa otočia a zase zaradia do Račianskej, je to, je to, je to ešte, a, lepšie a to je niečo, na čom pracujú zase naši iní kolegovia, kde pracujú so školami, um, ohľadom toho, ako nastaviť proste um, tie jednotlivé mody dopravy, ako, ako zvýšiť bezpečnosť, ako, ako pracovať s tými rodičmi, a aby nemuseli až úplne do, do tej školy, hej, ideálne úplne ku schodom a prísť a autom, ale, ale vy, vyložili tí deti niekde, odkiaľ sa ich potom bezpečne vedia do, dostať do tej školy, lebo je to bezpečné v tej zóne, hej, lebo je tam menej aut, lebo je tam znižená rýchlosť, sú tam prvky upokojenia dopravy, nie sú tam autá, ktoré ich ohrozia, keď budú kráčiť peši do školy. Hej? A to je presne o tom parkoľne pre tú školu. A Ďakujem za odpoveď. Rovno tu teda pribudla aj ďalšia otázka ku škole, takže k tomu sa asi ešte vrátime, ale posuňme sa ďalej s otázkami. Máme tu otázku, pardon, Dobrý deň, momentálne máme na Račanskej 21 parkovacích miest pred bytovkou. V parkovaním prídeme tak o polovicu parkovacích miest, pričom už teraz nemáme kde parkovať, kde vzniknú nové parkovacie miesta. Čiže skúsim odporeť, možno ma aj pán starosta doplní. Jednak parkovacích automobilov bude menej touto reguláciou, tí, ktorí nemajú nárok na rezidentskú kartu, tak nebudú môcť trvalo parkovať v tomto sídlisku a tá redukcia teda 20 až 30 parko parkovacích miest uvoľní a, a takisto, ako pán starosta povedal, sú pripravení riešiť práve tými zatravňovačkami nejakým spôsobom rozšírenie toho parkovacieho koridoru a zmenu parkovania, Napríklad na, na Šikme, tam, kde to bude technicky možné, kde to nebude zasahovať do zelenie, do stromov a, a podobne. Neviem, či, či má pán starosta chce ešte doplniť, už sme o tom ja hovorili. Som, ja som doplnil možno okrem teda už toho, čo bolo spomínané, že máme ambíciu v prípade potrebite parkovace miesta rozširovať aj to, že tá zeleň, ktorá sa nachádza na sídliska, je vnímaná veľmi citlivo, najmä miestnymi obyvateľmi. A my, keď niekedy diskutujeme o možnosti vytvárať parkovacie miesta na úkor zelene, tak stretávame sa s časťou s často obyvateľov, ktorí sú proti takémuto zásahu. Čiže budeme sa snažiť tú situáciu vyhonocovať a hľadať priestor na, te, na doplnenie týchto kapacít. Dnes napríklad nevieme, ako sa bude táto zóna správať po zavedení parkovacej politiky v kontekste kapacít, ktoré napríklad sú na Sliackej kde dnes naozaj často parkujú tzv. týždňovkári, ktorí tamto auto majú postavené celý týždeň. Predpokladám, že viacero takýchto vozidiel je aj na strane od Smikovej, nakoľko tam je to v podstate v susedstve študentského domova Mladá Garda. Čiže uvidíme, ako sa tá zóna bude správať, ale v prípade, že tie, tie parkovacie miesta budú potrebné, a naozaj, budú tie kapacity nedostatočné, napriek tým stovkám garáží, ktoré v tej lokalite sú, tak vieme samozrejme pristúpiť k zásahu do zelene, Ale nie je to úplne taká čierno-biela téma, nakoľko aj tie zásahy do zelenia nie sú vždy príjmané pozitívne miestnymi obyvateľmi. Ďakujem za upresnenie. Rovno ďalšia otázka. Dobrý deň. Koľko bežných miest sa touto zmenou zrušilo proti aktuálnej situácii? Tak bežné miesta... Otázka je, že či sú teda legálne, nelegálne, pretože niekedy naozaj pri té nie je dostatočná tá šírka komunikácie, ktorá je predpísaná na 3 a my to nevieme, uh, nevieme skrátiť teda alebo, alebo zúžiť tú cestu, pretože nám to, uh, nám to uh, nepovolia dané orgány, ale uh, teda uh, pokiaľ ide o počet parkovacích miest, tak oproti meraniam ktoré sme robili v roku 2021 a teda súčasnej situácii kedy už to parkovanie je menej kvôli chodníkovej novele kedy parkovanie nie je už možné s čiastočným státim na chodníku ako ako bolo zvykom tak tých parkovacích miest by tam malo mierne mierne legálnych parkovacích miest oproti súčasnému stavu alebo nekontrolovanému stavu mierne ubudnúť, ale podľa našich skúseností a dát, čo máme, aby ste sa tam zmestiť mali, a pretože dôjde aj k redukcii počtu parkujúcich automobilov a nebudú tam parkovať aj tí, ktorých tam stretávate, či už sú to, tak ako pán starosta hovoril, či už z jednej alebo z druhej strany sídliska od Mladej Gardy alebo od Sliačskej, a, teda či už návštevníci ďalších častí mesta alebo prijalých častí ale, alebo študenti a, a ďalší, ktorí teda idú do Mladej gardie alebo ďalej do mesta, čiže tá redukcia a, by mala viac než kompenzovať teda ten úbytok parkovania, ktorý v lokalite je kvôli technickým normám a, a predpisom, ale teda poviem aj B, sme pripravení to na to reflektovať, ak sa ukáže, že nie je dostatočne a hľadať tie spôsoby, ako pán starosta povedal, kde sa to dá rozšíriť. A ešte tretiu vec k tomu, k tomu poviem. Dôležité je si uvedomiť, že ak by nedošlo k zaregulovaniu tejto časti, tak spustením regulácie na pokroku sa situácia zhoršila. zhoršila. Spustením očakávané regulácie na hostinského sídlisku a, a teda v ľudovej štvrti a zátiší by sa zhoršila opäť, že časť aut sa presunie cez kolajnice ku vám a bola by ešte horšia. Vieme to už zo sídliska Pokrok, kde za regulovaním či už tehelného pola alebo starého mesta došlo teda k presunu mnohých parkujúcich práve do, do sídliska Pokrok, kde teda bolo nedočkavo očakávané spustenie tej regulácie. Mali sme tu teda aj, aj takú konkrétnu reakciu zo sídliska Pokrok. Takže práve aby sme za, zabránili tomu nasypaniu parkujúcich do vášho sídliska, tak vás ochrání práve táto regulácia, ktorá preferuje rezidentov. Dobre, tu je otázka, teda toto sme sa už bavili, toto je pre koho výhodný návrh rezidentov alebo školu kopu miest ste zrušili, o tom sme tiež čiastočne hovorili. Ako náhle zistíme, že teda hlavne teda ten bytový dom Račianska a podobne nie je tam dostatočná kapacita, budeme riešiť možnosť doplnenia parkovacích miest. Prepačte, na tuto, tuto už sme o tejto otázke sme hovorili. Dobrý deň, návrhu POD sú za bytovými domami Račianska 87, 89, 91 vyznačené pozložné parkovacie státia. v súčasnosti sú tam kolme státia, aktuálne 26 kolmých parkovacích a navrhovaných pozložných státie v tomto priestore spolu 17. Nemôžete zachovať súčasné kolmé parkovacie státia? Ja ďakujem. Asi Peťo Netriak by sa vyjadril. Uh, áno, tie kolmé státia nesplňajú minimálne požiadavky uh, na geometriu parkovacích miest podľa technického predpisu 117, čiže uh, preto sme našli iný najvhodnejší návrh, uh, uh, ktorý bol najkapacitnejší a to bolo to bol, to bol tento návrh pozdĺžných parkovacích miest. E, problém je, že e, ten, ten chodníček, e, ktorý je pozdĺž bytového domu, e, sa, sa nepočíta do, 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 do manévrovacieho priestoru a, a tým pádom a, nebolo tam dostatočný priestor a, v zmysle tejto, akože tých, týchto technických podmienok a, na, na zriadenie kolného miesta. Ďakujem Čiže budú... za dovysvetlenie. No nech sa páči do budúca, ešte. Do budúcna do bude potenciálne možné možno, uh, ak, ako sú stromy, ale uh, rozšírenie, akože prehlbenie tých, tých, uh, tých, tých miest, uh, možno nejaký meter alebo niečo, aby, aby to bolo dostatočné, uh, ak, ak bude potreba zvýšiť tú kapacitu. Vďaka. To, tohto to sme sa teda už dotkli, už som to aj citoval, toto je pre výhodný nároh rezidentov alebo školu kopu mieste zrušili, ako som povedal. Je to pre bezpečnosť aj rezidentov, ktorými sú aj deti, ktoré tam bývajú, aby bezpečne prišli do školy, ale ak teda pre uh, bytový dom Račianska ďalšie prilahlé to nebude dostatočné, budeme sa tým zapodievať, ako aj teraz bolo povedané. Uh, veľmi dobrý postreh, tu to vidím od teda no, dotazovateľa. Dobrý deň, ako rezidenti máme na Račanské veľký problém s parkovaním v nedele večer, keď na parkovacie miesta pravidelne zaberajú návštevníci kostola na Teplickej. Bolo by možné rozšíriť čas poplatnenia aj na víkendy, alebo aspoň na nedele, aby sa tento problém eliminoval vďaka poviem možno aj širšie, že áno, máme viac dotazov aj z iných mestských častí na reguláciu parkovania aj nedelného večera a noci z nedele na pondelok, ktoré dnes štandardne regulované nie sú, či už na Teplickej alebo podobne. Takže á, budeme to brať do úvahy. Myslím, že mestská časť už aj oficiálne požiadala o úpravu a reguláciu á, aj á, aj z nedele na, na, pondelok. Budeme sa tým zapodievať, už sme to riešili aj s pánom primátorom a teda pokrývalo by to aj túto situáciu. Poviem príklad, teda neverte ma doslovne, ešte si to vyhodnotíme, ale ak by bola regulácia od 17. nedele večer, tak to pokrýva aj tú noc z nedele na pondelok a zároveň aj toto večerné parkovanie, ktoré robí problémy a tí návštevníci kostola, ktorí prídu, tak musia zaparkovať legálne alebo teda niekde inde pri električkou, ale teda oni majú možnosť na dve hodiny zaparkovať aj na bonusovú kartu, ktorú budú mať, aby sme si ferovo povedali, aké sú tam teda možnosti parkovania. Tu na opäť teda zbytového domu Račianska otázka, ako plánujete riešiť parkovanie pre ranné státe rodičov pred školou, pred školou Teplická, kde ráno výrazne blokuje jednosmernú cestu. To myslím, bolo už aj na tom slajde ukázané, kde sú tie ďalšie alternatívy zastavenia a vyloženia detí, či už aj skôr pred tým priamým vchodom do školy alebo na tej bočnej ulici. Dobrý deň, kedy približne plánujete spustiť zvyšnú časť zóny NM2, ľudová 4 zátišie, pasienky. Prezentácia bola minulý rok a informácia bola, že sa spustí v apríli 2024. Dotelaz sme nedostali ďalšie ani čiastko informácie. Ďakujem za odpoveď. Áno, je pravda, že dlžíme termín spustenia akurát teda sa realizuje a rozbieha sa realizácia dopravného značenia. Nechceme slubovať presný termín, ale teda to dopravné značenie sa, rea, sa realizuje dlhšie, závisí od počasia. Je jasné, že napríklad tento týždeň a koncom minulého týždňa značenie možné nebolo, čiže závisí aj od počasia, takže Takže beží to, ako náhle budeme vidieť, že už väčšia časť zóny je vyznačená a ten plán je šanca stihnúť to tento rok, tak to bude spustené tento rok. Ešte ak, ak bude jasné, že vyznačovanie by už bolo v zimných mesiacoch, kedy nepriaznivé počasia nie je možné na ten studený asfalt malovať, tak to budeme musieť presunúť na budúci rok. Čiže nechceme slúbovať ďalšie termíny, ale to, čo vieme povedať, že minimálne mesiac pred spustením zóny dáme vedieť, neviem, či pán starosta vám chce doplniť, či dodávateľ mestskej časti a značenie, teda ako sú nastavené plány. My na pravidelných synchronizáciách vieme, že teda aktuálne sa rozbieha to značenie a dodávateľ má ambiciozne plány, ale my sme realisti, už vieme, že to zvyčajne sa skomplikuje, trvá to malovanie dlhšie, pokazí sa počasie, takže, takže termíny nechceme slubovať, ale teda dodávateľ, aby ste už v uliciach na zátiši alebo v ľudovej štvrti mali vidieť najbližšie dni a týždne. Momentálne je situácia taká, že dopravné značenie realizuje náš ekopodnik. Konkrétne momentálne obnovuje dopravné značenie v štvrtí pokrok a zároveň tam realizuje niektoré revízie, ktoré boli zapracované na základe podnetov od miestných obyvateľov. A popri tom máme dohodu s našim dodávateľom, ktorý je externý, že by v priebehu tohto týždňa malo začať vodorovné značenie v rámci lokality Ludova štvrť. Čiže budeme o tom samozrejme informovať aj verejnosť, čiže začne realizácia takéhoto dopravného značenia, pričom našou ambíciou je spraviť všetko preto, aby sme tieto zóny dokázali spustiť ešte tento rok, ale samozrejme potrebujeme sa dostať do nejakého bodu realizácie tých potrebných prác, aby sme vedeli definitívne, aký dátum to bude. Ale chceme spraviť všetko preto, aby sme tento rok stihli. Zároveň sme sa poučili z minulého roka pri realizácii zóny Pokrok, kedy sme to stíhali naozaj na poslednú chvíľu, že tento rok bude realizovať vodorovné aj z dopravné značenie aj náš externý dodávateľ, a ekopodník, pričom niektoré práce bude realizovať aj hlavné mesto. Preto sme presvedčení, že už sa vyhneme tej situácii, ktorá sa stala minulý rok. Ďakujem. Ďalšia otázka sa týka počtu parkovacích kariet a parkovacích miest že čo ak sa vydá viac parkovacích kariet, ako bude parkovacích miest. Ja poviem reálne dáta aj zo sveta, ako to funguje. Pokiaľ máte 120 parkovacích kariet oproti parkovacím miestam, je to ešte v poriadku, pretože jednak mnohí si vybavujú parkovacie karty keď, nie sú, teda keď majú trvalý pobyt v tej zóne, ale sa tam trvalo nezdržiavajú, aj to sa deje, máte tam rodičov, vy už bývate, ja neviem, v Zálesi alebo niekde za Bratislavou, necháte si trvalý pobyt ešte, ešte v Bratislave, aby ste ich mohli naštevovať. aj, aj to sa deje, alebo častokrát ľudia, ktorí reálne parkujú v garážach, aj okolo teda vášho sídliska, kde ich je dostatok, aj tam priamo bývajú, tak väčšinu roka parkujú v garáži, ale stane sa, prídu z kupom auto si nechajú pred domom a večer ho dajú do garáže alebo podobne. Čiže tiež si zakúpia tú kartu, ale trvalo, to parkovacie miesto neobsadzujú, čiže Čiže do 120 je to v poriadku, čo nám sa zatiaľ darí v tých spustených zónach zvyčajne byť na týchto štatistikách. Tam, kde to už je cez 140 150 napríklad kolegovia z Prahy to už riešia, ako sa s tým vysporiadať, lebo vtedy už nastáva ten problém, ale nie je to tak, že by sa projektovalo, že teda jedna rezidentská karta, rovná sa jedno parkovacie miesto. Nikdy všetci rezidenti naraz nie sú so všetkými autami doma a častokrát teda sú to rezidenti, ktorí tam nie sú 7 dní v týždni, 52 týždňov v roku. Čiže je to, je to absolútne bežná štandardná vec. miesto, kde bola volakedy škôlka, a teraz je tam policia, si tam urobili parkovisko. Pre koho je určené? a uh, neviem, či, uh, Peťo, vieš, uh, či si to stihol pozrieť a teda sa k tomu vyjadriť, o ktoré konkrétne parkovisko ide, lebo je to... práve že, že som hmm. napísal, že neviem, na aké adrese, lebo vôbec... A, ne, ja som ne, ne, si nenevedomý, že, že, že kde, uh, lebo policiu máme, či už ďalej, hej súnovy, ďalej, alebo na pokroku, policajné prezidium a tak, ale teda tu na neviem, ak, ak možno pán starosta by vedel, čo asi tu bo, môže byť myslené nejakú volakrý škôlku a teraz políciu, ale pomohla by nám teda adresa, alebo niek nám dotazujúci. Ešte, ešte napíše, ktoré konkrétne parkovisko, ale ja vo všeobecnosti odpoviem, pokiaľ to parkovisko je na sieti miestnych, je v sieti miestnych ciest, ktoré oficiálne vlastní hlavné mesto ako obec a spravuje ich mestská časť alebo hlavné mesto tam, vieme regulovať dopravné značenie, ak je to súkromné parkovisko vybudované súkromníkom na jeho pozemku, s tým nevieme robiť nič, a teda pokiaľ sú to pozemky mesta, je to spevnená plocha na pozemkoch mesta, ktorú, ktorú budovala obec alebo v minulosti sa, sa vybudovala Miestnym národným výborom a podobne v akcii Z, tak to regulovať stále vieme. Takže tuto asi potrebujeme viac informácií. I, jedná sa to... konkrétne o takú nižšiu budovu bývalej škôlky a oplotený areál, ktorý je v podstate za farou na strede sídliska Teplická. Viem, že tam je realizovaná spevnená plocha, na ktorej parkujú predpokladá zamestnanci ministerstva vnútra. Tie plochy, ktoré sú vonku od ulice, tak by mali byť zregulované riadne v systéme PAS. Tie, ktoré sú za plotom, tak tie samozrejme sa budú naďalej prevádzkovať vo svojom nejakom režime, ktorom, ktorom fungujú doteraz. Áno, tak pokiaľ je to za plotom na ich pozemku, tak to my regulovať nevieme. Opäť otázka, bolo ich tam viac, teda dobrý deň. Problém na Račanskej a nedelné statia kvôli kostolu, nedelné parkovanie zadarmo nám nevyrieš situáciu a na parkovacie miesta na celé do obede, čiže nielen večer, ale aj do obede tu na, predpokladám, že z Račianskej sa dotazujú, ak sa dajú pozložené a obudnú miesta, už tu vôbec nezaparkujeme. Áno, berieme to ako podnet, ktorý si zapisujeme na možnosť regulácie. My vieme na toto, na, na toto reagovať, ak to naozaj je problém s menou to, toho času regulácie, vieme regulovať aj nedelu, od nedele do piatka napríklad, alebo podobne to parkovanie, čiže, čiže nemusí byť nevyhnutne zadarmo asi viete, že, že, teda sa rozširovala tá regulácia v niektorých zónach a mestských častiach aj na nedelu v dotyku napríklad zimného štadióna, časť Starého Ružinova na Nivách. Práve na takéto dotazy sme reagovali tou, tou reguláciou aj cez víkend, keďže tam bývajú podujatia cez víkend a vtedy rezidenti mali problém zaparkovať. Čiže nie je to, nič čo by sme nemohli doladiť, ak sa to ukáže ako problém, vieme meniť ten čas a nie je to až taká náročná zmena, na ktorú by sa čakalo čakalo roky. A toto sme zodpovedali. Dobrý deň, ako bude v praxi fungovať nákup karty, ak mám trvalý pobyt, ale vozidlo, ktoré používam, nevlastním. V aplikácii sa to nedalo teraz odskúšať, tak si to neviem predstaviť, ak zmením vozidlo v priebehu roku, alebo ak budem mať vozidlo zo servisu. Takže je možnosť jednak použiť, teda ak to nie, nie je vaše vozidlo, ale máte k nemu vzťah, že je to napríklad služobné vozidlo na súkromné účely, tak tak dodáte tú do, do, dohodu, sken tej dohody so zamestnávateľom, že, že súhlasí a, s používaním na, na služobné účely a tým pádom si ho viete, a, viete registrovať. V prípade, že to nie je vaše auto, máte ho nieko dlhodobo zapožičané alebo podobne, tak buď ho na vás prevedie, alebo vás uvedie ako držiteľa vozidla. Napríklad rodičia, ktorí by inde, dali automobil vám a už je váš, len ho nemáte prepísaný, takže bude si ho a, treba prepísať. Pokiaľ ide o zmenu auta, tak napríklad sú ľudia, ktorí na leto používajú na auto na zimu druhé auto a to majú medzi tým v garáži, tak je možné si na tú istú rezidentskú kartu tu registrovať aj viac aut, ku ktorým máte vzťah, vždy ten vzťah tam musí byť či už služobné auto, alebo, alebo vlastné, vlastný automobil, alebo automobil vášho manžela, manželky, to tie registre vedia automaticky overiť a vy si potom tam, kde sa kupuje karta, v tom, v tom vašom konte viete meniť aktívne auto, že teda teraz tá rezidentská karta je na toto moje auto, ktoré používam v lete, teraz je na, na zimné auto, čiže toto je možné si meniť. A ešte tam bola podotázka, že čo so servisom. Je možné na 21 dní v roku si nahlásiť cez tento systém alebo cez našu našu klientskú telefonickú podporu cez call centrum dočasnú zmenu evidenčného čísla na aut, náhradný automobil, ktorý máte je, môžete to aj viackrát ročne spraviť na maximálne 21 dní v roku. Dobre, ďalšia otázka. Povedzme, že v zóne NM2 nenájdem voľné parkovacie miesto, aké mám možnosti zaparkovania, ak mám rezidentskú kartu. NM2 je širšia zóna, čiže viete zaparkovať aj ďalej za kolajnicami smerom ku Riazanskej, popri Riazanskej, ďalej na Kukučinovej, kde predpokladám bude viac možností parkovania, hlavne v tej zadnej časti Kukučinovej a ďalej teda smerom k polusu, teda k bývalému, k bývalému polusu, to všetké zóna Nm, NM2 a teda dá sa v rámci, a v rámci tejto karty parkovať aj tam inak teda je možné uh, parkovať inde na uh, bonusovú kartu dve hodiny zdarma. Ale teda predpokladáme, že celkovo zóna NM2 bude mať tie kapacity, že ak priamo pred domom nezaparkujete, tak tak v rámci zóny niekde ďalej to parkovacie miesto nájdete. Budeme to sledovať a vyhodnocovať. Uh, Dobrý deň, spomínali ste, že bude 400 parkovací miest alebo niečo viac bytov, takže len bytov v troj, trojbytových domoch pri Železnici je 9 chodov x 6 podlaží x 4 byty, čo ak sa nemýlim je 216 bytov, sú tam ďalšie 3 bytové domy a 4 vysoké vežiaky, kde budú tí ľudia parkovať. Tak o, faktom je, že o, my ako obec nevieme garantovať každému domu tri parkovacie miesta na jeden byt a podobne, ani to teda nikto, nikto nesľuboval. Realita v týchto bytoch je, že naozaj nie je auto na každý byt, ani nie je registrované. A, a ako hovorím, v podobných sídliskách, kde sme už spúšťali zóny, a, ten počet je dostatočný, hoci, hoci, sú tam, hoci je tam oveľa, oveľa, viac bytov, hej, keď zobriete len sídlisko Trávnike, kde sú typicky 9 podlažné domy a teda parkovanie nie je zásadne viac ako, ako tuná a nie sú tam rozsiahle parkoviská, tak tak sa zmestia. V štatistikách to naozaj vychádza, že nie, nie je treba jedno parkovacie auto na jeden, na jeden byt. Čiže uh, poprosím vás, dajte tomu šancu, keď to spustíme, uvidíte, že tá situácia sa skokom zlepší behom týždňa, maximálne dvoch a uh, budeme to sledovať, ak bude niekde lokálny nedostatok, budeme aj spolu s mestskou časťou reagovať a hľadať možnosti doplnenia parkovacích miest. Uh. Tu je otázka, že či je možné zaparkovať niekde inde a prísť električkou, kde sú plánované záchytné parkoviska pre NM2. Tak záchytné parkoviska sa budujú predovšetkým pre tých, ktorí... Na, práve zaťažovali nové mesto parkovaním. Hej, však uh, susedia z pokroku to dobre vedia, ale aj ku vám chodia, hej, napríklad čo bolo spomínané na tú Sliačsku, alebo v okolí Mladej gardy auta, ktoré chodia napríklad na týždňovky, alebo ráno idem do roboty, no tak to nechám niekde, niekde na teplickej, na sliackej a ďalej sa odveziem tri zastávky električkov a som v robote, alebo prejdem pešo, tak uh, práve pre týchto sú záchytné parkoviská, pričom... Na konci Puchovske, na začiatku hračke máme veľké záchytné parkovisko, ktoré stále má obrovské voľné kapacity, lebo je takmer prázdne, ak chodíte autom, asi si to všímate. A teda je v slušnej pešej dostupnosti električkovej trate, kým sa nezaregulujú postupne tie sídliska, kde ešte títo ľudia ktorí nie sú rezidenti, parkujú v nezaregulovaných častiach, tak to parkovisko sa bude plniť postupne, ale teda cieľom nie je, aby vy, keď sa nezmestíte doma, tak ste parkovali na noc v týchto záchytných parkoviskách. Našim cieľom je, aby vy ste sa doma alebo v vašej zóne, čiže v NM2, zmestili a nemuseli parkovať niekde 10 zastávok električkov od vášho, od vášho domu. Ďalej je tu podne. Dobrý deň, nebolo by lepšie vybudovať pre deti školy chodníček cez zelenú plochu, aby nechodili po ceste k škole. Potom by sa dalo urobiť kolme alebo priečne státe škole, ako je to doteraz. Ďakujem. Je to zaujímavý podnet, neviem, ako pán starosta čisto vie predstaviť. Asi, asi takto od stola nedá ten prísľub, ale áno, vieme povedať skúsenosť zo základnej školy Nevedzová, kde sa parkovalo na jednom chodníku, parkovanie sa posunulo z toho chodníka na cestu a ten chodník sa sprístupnil pre deti do školy a, to, a ten dovoz detí je hladší, tie deti bezpečne, či už s kolobežkami pešo, prejdú potom po tom samostatnom oddelenom chodníku, obrubníkom a je to lepšie. Čiže ako nápad to nie je zle, len to samozrejme treba lokálne vyhodnotiť aj vzhľadom na zelenú možnosť dobudovania takéhoto chodníka, ale neviem, či pán starosta tiež chce reagovať na takúto možnosť. Rovnako ako v prípade parkovacích miest, ktoré by sa museli tlačiť do zelene, tak rovnako vieme prehodnotiť aj tento chodník. Vzhľadom na množstvo stromov, ktoré sa v tej lokalite nachádzajú, sa len obávam kolízii s nejakými stromami, ktoré tam rastú, takže opäť to nebude úplne jednoduchá ľahká téma, vzhľadom teda na to, že obyvateľia často nie sú naklonení záberom zelene. Takže a určite to prehodnotí, prehodnotíme. Hej, ja možno len zazdielam teda tú, tú situáciu, situáciu, že áno, je tu zeleň, ale možno z nejakej strany by to, by to šlo, čiže ďakujeme za podnet, určite aj mestská časť a pán starosta ako zriadovateľ školy to evidujú a, a, a a možnosť je na stole. Uvidíme, či to bude možné tak vybudovať, aby naozaj sa tu zasa zvyšilo to parkovanie, tak ako to vidíme v súčasnosti, teda to uh, šikme, uh, šikme, parkovanie, aby bol bezpečný uh, uh, pohyb uh, detí mimo cesty. Uh, ďalšia otázka, keď budete v cidlisko, kde budú auta parkovať na Zlatých pieskoch alebo záchytnom parkovisku v Pružinovskom cintoríne, uvedomte si, že tu sa nedá poriadne parkovať. Hej. Takže Jednak ak to je počas značenia, tak pôjdeme po malých úsekoch, nebude celé, celé sídlisko zatvorené. A teda hovorím teraz hlavne pre rezidentov. Rezidenti budú, budú môcť parkovať na tom sídlisku, my ho nejdeme vypratávať, to nejde, že parkovacia politika znamená, že vypracujeme všetky autá a necháme 3,5 parkovacieho miesta. Práve preto sme zverejnili ten projekt a práve preto sa teraz o ňom rozprávame, aby ste si ho kľudne pozreli, naštudovali, zistili, že sme sa so snažili maximálny počet legálnych parkovacích miest tam nakresliť, ktoré ku ktorým teda bude súhlas Krajského dopravného inšpektorátu a určenie od cestného správneho orgánu. To je maximum, čo my vieme spraviť. Ak nájdete tip, ako ešte rozšíriť možné parkovacie miesta, tak kľudne sem s ním, ale teda naši inžinieri sa na to pozreli a snažili sa naprojektovať maximum plus tá rezerva záber, zo so záberov zelene, čo je občas kontroverzná, ale tak vnúci sa dá o tom baviť, ako pán starosta hovoril. Dobrý deň, ak budú rezidentské miesta zaplnené, môžem zaparkovať aj na návštevníckom mieste. Predpokladám, že to sa týka hlavne teda tých slajdov, čo sme prezentovali, že budú čisto, čisto rezidentské parkovania. Samozrejme, všetky parkovacie miesta v tejto zóne sú pre rezidentov. Neexistujú čisto návštevnícke miesta, čiže každé jedno vyznačené parkovacie miesto na sídlisku je pre rezidentov. Len navyše v týchto a slepých uličkách vnútorných je parkovanie iba pre rezidentov, hej. Čiže tu na návštevníci niekto, kto si zaplatí aj hodinové parkovné, napriek tomu tam nezaparkuje, hej, alebo návštevník kostola, ktorý je cudzí, nie, nie je zo zóny NM2 a tým pádom tu je v týchto na týchto rezidentských parkoviskách, ktoré tu máme naznačené, ešte vyššia ochrana rezidentov, ale rezident môže parkovať všade inde. Hej, aj tuto, ako ukážem, napríklad v tomto parkovacom páse, na týchto parkovacích pokrov, čiže na všetkých parkovacích miestach v tejto zóne rezidenti parkovať, parkovať môžu. Dobrý deň, viete skontrolovať, že v zóne prezidentov neparkuje rezident. Uh, neviem, či som presne pochopil zmysel otázky, že v zóne prezidentov parkuje nerezident, hej, tak skôr by bola asi zmysluplná otázka. Áno, samozrejme, kontrolujeme to a systém je nastavený tak, že každý, jedn, každá jedna oblasť čisto rezidentská, aj to mini parkovisko je nastavené v systéme, že aj keď si niekto kúpi parkovací lístok, tak práve a v tejto rezidentskej, na rezidentskej zóne ten parkovací lístok mu neplatí a bude to vyhodnotené ako, ako nerešpektovanie dopravného značenia, hej, pretože on parkovací lístok si môže kúpiť na tieto parkovacie miesta mimo alebo túto na parkovacie pásy, ale sem dovnútra, kde je dopravné značenie pre rezidenti, tam sú len rezidenti a teda ten digitálny systém kontroly, ktorý máme či už v ručnej skenovacie aplikácii pre kontrolorov alebo bude na skenovacích autách, toto samozrejme rozlišovať bude, čiže tu na kontrola v tejto slepej uličke bude na čisto rezidentová a, a akékoľvek iné parkovanie tu nebude legálne. Uh, máte zistené, koľko uh, od parkuje v garážach, tam ľudia bývajú a, a slúžia ako sklad. Áno, veď toto je presne tá situácia, že ideálne je, keď garáže sú využívané ako garáže. Stačí, keď náhodou zime násneží a pozrieť a sneh vydrží 1-2 dní, tak viete vidieť podľa toho, kto naozaj požíva garáže, jazdí, vyparkováva, či tam máte viazdené kolaje, alebo už dokonca tá brána zarastá burinou a podobne. Ja si myslím, že ale aj majiteľi a garáži časom sa začnú správať trhov a pochopia, že sa im oplatí prenajať to parkovacie miesto, aspoň pár eur z toho mať, alebo si to vyčistiť a zaparkovať si tam svoje druhé auto, lebo nebudú parkovať na ulici za 150 eur, keď, keď 100 metrov od domu majú svoju garáž, vyhodia odtiaľ tú starú kuchynskú linku, ktoré majú tak už nikdy na nič nebudia a zaparkujú tam. Ale teda prieskum, koľko aut je reálne v garážach, nemáme, ani to nevieme zistiť. Hovorím, dá sa to zistiť len námatkovo počas toho, keď nasneží, lebo my nemáme právo nejakým spôsobom nazrieť do tých garáží ani, ani dotazovať ich majiteľov. Mnohé môžu byť prenajaté a prenajaté aj ako sklad, hej, a využívajú sa na všetko, všetko možné. Ideálne je, aby tí majiteľia sa o ne postarali, dali ich dispozícii ako parkovaciu kapacitu, alebo ich začali viac využívať. Dobre, ďalšia otázka s dvoma lajkami od mňa. Prečo neboli riešené odborné pripomienky nezávislého dopravného inžiniera zastupujúceho stranu obyvateľov pre Junácku z minulého stretnutia? Je to viac ako 15 mesiacov. Ako môžu účastníci dnešného stretnutia očakávať, že to teraz bude iné? Uh, uh, myslím si, že uh, tu na o, odpoveď bola. Ak, ak nie, tak ma opravte z tej mailovej adresy, z ktorej prišiel dotaz, sme určite odpo, odpovedali. A neviem teda, aká konkrétna otázka. Kľudne nám, prosím vás, opäť napíšte na pripomienky zavínač SK a dajte aj tú podob, pôvodnú otázku, na ktorú teda podľa vás nevidujete odpoveď, my vyhľadáme. A, a prepošleme odpoveď. Neviem teda, kto mal byť ten nezávislý dopravný inžinier, prípadne tam uvedte to meno, kto zastupoval obyvateľov v Junáckej, lebo neviem sa takto vyjadriť, ale určite nechceme nechať žiadnu otázku nezodpovedanú ani z minulej participácie, ani, ani z tejto participácie. A, a, Dobrý deň, reagujem na otázku, kde sa spomína bývalá škôlka a vytvorené parkovisko medzi kostolom bývalou škôlkou a Teplickej, pre koho je určené a predpokladám, že pre majiteľa pozemku s tým nevieme, nevieme disponovať ten priestor pre nás, teda nie je verejný priestor, ktorý by patril obci, teda mestskej časti alebo hlavnému mestu. Dobrý deň, manželka má adresu trvalého bydliska v inom meste, auto je písané na ňom, musí si zmeniť trvalý pobyt, alebo môžeme o kartu požiť aj ja a ako jej manžel a zároveň ako rezident s trvalým pobytom NM2. Áno, je to, je to, možné a systém by to rovno mal pustiť overí v registroch váš vzťah, že ste manžel, manželka, je to jej auto, vy ste rezident, čiže môžete byť tým žiadateľom, takže malo by to prejsť. Ak by ste s tým mali problém v systéme, kľudne nás kontaktujte na bezplatnej telefonické linke alebo e-mailom, ale teda áno, je to, je to, OK, je to v súlade s vzn a môže, môžete si vybaviť tú parkovaciu kartu. Ako budete riešiť ľudí zo sliackej ulice, ktorí prenajímajú parkovacie miesta pod ich bytovým domom a sa sami parkujú na Sliackej a Teplickej? Poviem Pikošku, keď ma kolega upozornil na inzerát na prenájom takéhoto miesta v čase, keď ešte dom nestál. Hej. Čiže a, áno, prenajíma sa tam parkovacie miesta. Predpokladám, že to sú tie nové bytové domy na Sliackej, ktoré vznikli a ktoré sú ďalej za rampou, tie parkovacie miesta alebo v podzemí. Takže cieľom je, aby na Sliacke ste parkovali predovšetkým rezidenti pôvodných domov, keďže tam tie kapacity boli vytvorené, ale s týmto sa teda snažíme nejak vysporiadať, ideme nastaviť pravidlá pre nové developmenty na úrovni vedenia mesta a poslancov. Takže ešte finálny záver vám neviem povedať, ale určite je záujem do budúcna, aby nové developmenty, ktoré majú dostatočnú kapacitu, nemohli využívať rezidentskú kartu na to, že pôjdu parkovať starým rezidentom do starých sídlisk a svoje parkovacie miesta budú prenajímať napríklad na nájomníkom a podobne. Myslím, že by situácii s garážami a skladmi starých vecí pomohlo, keby sa tam pristavilo pán, pár kontajnerov a umožnilo ľuďom vyhádzať to. Vedela by to mestská časť realizovať a urobiť informačnú kampaň, čiže to je priamo otázka teda na pána starostu vyzveme ho, ale ako podnet mne sa to tiež pozdáva. Je to, uh, je to dobrý typ, keďže tých garáží naozaj je tam viac ako parkovacích miest, takže, alebo parkujúcich automobilov reálne zo sčítaní, takže nech sa páči pán starosta, čom na takýto návrh ja, hovoríte? Ďakujem. My ako mestská časť zabezpečujeme každoročne jarný a jesenný zber objemného odpadu. To znamená, že neviem teraz presne v ktorom dátume budú tieto kontajnery pristavené, či už priamo v štvrti Teplická alebo v jej okolí. Samozrejme tieto kontajnery, keď už sú umiestnené v iných štvrtiach, ako napríklad v Budovej štvrti alebo na Zatiši, čo je relatívne blízko od Teplickej, môžu využiť aj obyvateľia s trvalým pobytom v Novom meste ktorí sú z tejto štvrte, takže to je asi taký najpraktickejší spôsob, ako sa toho odpadu z tým garaží zbaviť. Je to v podstate cez toto jesenné upratovanie, ktoré aktuálne beží asi najjednoduchšie. Čiže sú k dispozícii. Otázka teda možno je, že či je cieľené túto nepodporiť rezidentov tým alebo majiteľov garáži, že by sa jednorázovo tam pristavilo a, a spropagovalo. Budeme sa o tom ďalej baviť určite na ďalších poradách aj s vedením mesta. Mne sa ten nápad pozdáva, vzhľadom na to množstvo garáží, ktoré tam sú a mnohé z nich teda nevyužívané, čo vidno, či už na burine Zahrdzavených, Pántoch dverí a podobne. Za Teplicko v 1.35 nie je žiadna reálna zeleň. Nedali by sa pridať ďalšie parkovacie miesta na miesto zablatenej plochy. A rovno teda aj ďalšia otázka, veľmi podobná. Dobrý deň. Čo tak zámková dlažba z prostred pre strávy, Áno, je to drahšie, ale ďalších parkovacích miest na parkovaní by sa tak dalo vybudovať. Niečo podobné bolo v Ružinové pri Retre, než tam postavili ďalší bytový dom. O, bola tam zeleň aj parkovisko. Takže no, je to tá otázka, že teda do akej miery budovať v zelení, do akej miery na zablatenej ploche, kde aj tak tá zeleň nerastie oficiálne, ak chcete vybudovať parkovisko tak musí splňať podmienky na odlučovače ropných látok, ktoré tam musia byť tzv. lapoly, odvod vody, to kanalizácia a podobne, čiže nie je to úplne lacná úprava. To rozšírenie parkovacieho pásu zatrávňovacími za dlažbami je jednoduchšia vec, kedy väčšina toho auta, povedzme, jedna s plochou odkanalizovanou, kde to je nejak zabezpečené, ale len kolesami teda vystúpe napríklad za obrubník alebo podobne, ale je to teda možno naozaj aj na mestskej časti zvážiť, že kde, ak by sa ukázalo, že treba doplňať, kde je možné doplniť a práve také plochy, kde aj dnes, dnes už tá zelenie nie je tam vyjazdené bláto, poťažmo nejaký štrk, tak možno sú kandidátmi, pokiaľ to majetkové pomery umožňujú, čiže je tam, je tam vlastníctvo pozemku mesta alebo mestskej časti, tak vybudovať nejakú spevnenú plochu. Takže, takže áno, toto sú lokality, na ktoré budeme pozerať, ak sa ukáže, že treba rozšíriť počet, počet parkovacích miest aj po regulácii. Bolo by dobré spúšťať všetky zóny v okolí v rovnakom čase, pretože keď spustíte ľudovo štvrť, už na Teplické nezaparkujeme. Áno, rozumieme tomuto podnetu. Je to tak, aj keď na druhú stranu treba povedať, že spúšťať úplne naraz obrovské celé sídliska alebo mestské časti je aj technický problém, lebo či už tie štátne registre, cez ktoré idú tie registrácie a tak ďalej, majú nejakú priepustnosť a kapacitu a naozaj v špičkových dňoch registrácie veľkých zón, ako keď sme naposledy spúšťali časť Petržalky, tak sa stáva, že štátne registre vypadávali, nestíhali. A je to teda aj nápor na klientské miesta, na infolinku a podobne. Čiže aj z týchto dôvodov snažíme sa nakrájať tak, aby tam bol dostatočne veľký počet regulovaných parkovacích miest, ale zas, aby to bolo aj prevádzkovo udržateľné, ale budeme sa snažiť a práve preto teraz tú teplicku participujeme a, a teda trochu sa pribrzdila tá realizácia NM2, ako sme o tom hovorili, že teda participácia bola už dávnejšie a pridala sa aj teplická, aby toto spúšťanie bolo k sebe čo najbližšie, aby naozaj ten efekt toho preliatia aut do teplickej bol čo najkračší a čo najmenej vás zasiahol. Čiže áno, snažíme sa to pustenie, približiť čo najbližšie k sebe. Dobrý deň, žiaľ musím skonštatovať, že dopracovať sa k linku na dnešné stretnutie je pomerne náročné. obyvatelia by ujítali, týka sa to aj ďalších pripravovaných zón, napríklad zátišie. Prosíme o lepšiu a včasnú informovanosť nielen cez sociálne siete. Ďakujem. A Neviem, či teda daná dotazovateľka pani, pani Silvia nemala v schránke. Ak nemala, kľudne, kľudne nám dajte vedieť na pripomienky zaujímavé Pazeskále. ale distribuovali sme do schránok o, parkovacie noviny do každej jednej schránky. Ak zlyhala doručovateľská firma a bolo vás viac, napríklad z vášho vchodu, že ste to, o, tieto parkovacie noviny, kde bol aj link, aj všetky informácie nedostali, dajte nám vedieť, lebo bude určite ešte ďalšia distribúcia pred spúšťaním, ten mesiac pred spustením, ako sme hovorili, kde budú aj bližšie informácie, kde ako si vybavovať parkovaciu kartu, rady a všetky teda dôležité informácie, ktoré opäť pôjdu do všetkých, všetkých schránok na sídlisku. Takže, takže my veríme, že ku naozaj druhej väčšine obyvateľov sa táto pozvánka dostala nielen cez sociálne siete, ale aj v papierovej forme do schránok. Ak tak nie, dajte nám vedieť, preveríme to. Toto sme už mali. Dobrý deň, škola tam potrebuje nejakú formu Kiss and Go zóny, kde len vyložím dieťa a nezavadziam všetkým za mnou. Školy to majú predstupom. Takto, keď doberiete miesta pred školou, bojím sa, že to bude ešte horšie, pretože cez tú ulicu nechodia len autá do školy. 2-4 miesta len počas 7 až 8 hodiny by pomohli. Tam práve pred tou školou, ja si skúsim nájsť ten slide, práve na to majú slúžiť cikcak miesta, ako napríklad ukazujem tu na, to je miesto zastavenia, ale nestáte, Viete zastaviť, poslať dieťa po chodníku, ktoré prejde, prejde do školy. Čiže to sú presne, my to voláme cikcak alebo dropov miesta niekde, kiss and go, kiss and ride sa volajú v Čechách napríklad a podobne. A opäť budeme sledovať a budeme musieť sledovať teda tú dopravnú obslužnosť ráno, aj keď vtedy regulácie je až od 12. Ale to neznamená, že teda sa môže mimo tej regulácie počas pracovných dní 12 až 24 parkovať hoci ako aj mimo tej regulácie platí, že, že parkovať a stáť sa môže len na vyznačených parkovacích miestach a nie hoci, kdež zablokujem cestu, ide dieťa odprevadiť až ku bráne školy a je mi jedno, čo sa za mnou deje. Čiže áno, Uvedomujeme si, že to je to jeden z najvážnejších problémov v parkovaní aj po celom meste a teda obzvlášť aj tu na, na Teplickej, kde je škola, kde sú teda tie úzke uličky, že tá dopravná obslužnosť škôl a rodičov, ktorí dovážajú svoje deti, a ktoré by ich najradšej doviezli až do ich triedy autom a potom domov si ich odviezli až do obývačky autom, je to tak. Takže o, budeme to riešiť a je možné, že teda časom v rámci projektu Mesto pre deti, tak ako robíme školské ulice vo viacerých mestských častiach, tak tak aj táto škola časom o, možno bude na riešenie a vylepšenie tej dopravnej obslužnosti, lebo to sa snažíme a rôzne koncepty sa skúšajú pri, pri školách najnovšie. si ste za, zaevidovali pri Vazovovej alebo Mudroňovej už finálne riešenie, kde práve takáto cikcak zóna je predlžená podľa toho, koľko aut sa tam zhromažďuje ráno na vyloženie detí. Takže budeme to ladiť určite aj pri tejto škole. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Ja pozerám medzi tým na hodinky, že ešte máme priestor posledných 9 minút. Myslím, že teda gro otázok, čo mali aj viac lajkov, sme prešli. Poďme ďalej. A, a, koľko nehod sa stalo pred školou? Môže, máte to podložené štatistikou? Není lepšie tam vytvoriť chodník? No, a, pointa je, že teda pravdepodobne tie nehody až také nie sú, lebo každý sa tým pádom, že sa bojí o to svoje dieťa, snaží ho vyložiť naozaj až pred bránou školy a tým autom zachádzať až donútra, ale áno, o tom chodníku a nápade s chodníkom sme hovorili. Je to vec na zváženie preriešenie, je možné, že by to pomohlo a nielen teda koridor o, v rámci tej širokej cesty alebo chodníkov cesty ku škole, ale samostatný oddelený koridor pre deti by bol asi, asi bezpečnejší. Ja by som k tomu ešte rád dal, že tam ide aj o pocit toho nebezpečia. Je, je niečo iné, keď kráčete po chodníku do školy a, a z boku hoci kedy môže akože vycúvať auto a vodič vás nemusí vidieť. Takže akože tam ide také podvedomie proste toho, že čo je bezpečné, čo je nebezpečné. A pred bytovým domom 81-85 e, e, na chodníku bol zrazený človek, ktorý zomrel pri cúvaní dodávky, akože pred, možno to už je 10 rokov, ale teda táto štvrť už zažila proste smrť chodca, hej, na chodníku. Takže tie opatrenia sú robené proste na minimalizáciu týchto rizík, e, aby nikto nezomrel. Dobre, ďalšia dôležitá otázka. Ešte túto tému sme nemali, ale je dôležité sa o nej povedať. Takže ďakujem neznámemu písateľovi za otázku. Dobrý deň, veľa pozemkov v tomto bloku je v súkromnom vlastníctve. Po bývalých vinohradoch na tých miestach sú spevnené plochy. Môžete ich vylegálne zahrňať do parkovacieho systému a spoplatňovať. A Vidím tu teda aj ďalšie podobné otázky ku tým majetkovým, že teda parkovacie miesta nie sú vaše, lebo teda na liste vlastníctva pozemku sú to súkromní majiteľi a podobne tak dôležité si uvedomiť, že pozemok je jedna vec, ale inžinierská stavba cesty a parkovacích miest je druhá vec. Cesty a parkovacie miesta sú vo vlastníctve obce, aj keď sú na cudzích pozemkoch a dokonca teda zo zákona je tam zákonné vecné bremeno v prospech obce, že majiteľ pozemku musí strpieť tieto parkovacie miesta a teda dnes už bez náhrady, a či už je tam spoplatnené parkovanie alebo, alebo nie, Čiže aj keď boli zreštitované tieto pozemky, čo zas je veľká chyba tohto štátu, pretože vlastne sa porušoval zákon pri reštitúciách, nemali sa vydávať práve tieto pozemky pod, pod cestami, pod stábami, pod domami. Porušoval sa zákon pred desiatkami rokov. Bohužiaľ to my už teraz vrátiť nevieme, ale zákon nás chráni aspoň v tom, že pokiaľ teda je tá spevnená plochá, a cesta obecná, tak pozemok môže patriť komukolvek. Majiteľ pozemku nevie ani vyberať od vás peniaze, prenajať vám ten pozemok, vie vám ho prenajať, ale je vám to na lebo cesta mu nepatrí a tu neprenajíma ani to parkovacie miesto. Takže ak by sa aj objavili, a teda to je aj pre ostatných nielen obyvateľov, obyvateľov tohto sídliska, a aj prozba, ak sa objavia ponúky, že majiteľ pozemku, tvrdí, že teda je majiteľom pozemku a predáva vám parkovacie miesto 11 m štvorcových jeho pozemku, ktorý zreštitúval alebo kúpil od niekoho, kto zreštitúval alebo získal. A to, získate právo síce k pozemku, ale je to bezcenné, pretože cesta, ak bola budovaná či už za socializmu alebo obcov, aj neskôr, a parkovacie miesta patria obci, v tomto prípade mestu o mestskej časti a pozemok je vám na ničie je bezcenný, parkovanie tam aj tak reguluje majiteľ stavby. To ako keby niekto, kto má pozemok pod vašim bytovým domom, zrazu povedal, že ten vás, štvorizbák, ktorý je na vás písaný, nie je vás, ja ho prenajmem niekomu inému. Hej. Na Slovensku je oddelené vlastníctvo stavieb akurát teda bohužiaľ katastér u nás má tu nevýhodu, že neviduje cesty, diálnice, parkovacie miesta na katastri ako stáby, ale sú to stáby s vlastnou kolaudáciou a s vlastníctvom, ktoré je oddelené. Čiže, čiže na katastri, keď aj kliknete tú parcelu, neznamená to, že rovno viete získať cestu parcelu aj parkovanie. Dobrý deň, prajem garáže na Teplickej. Pred garážou nebude môcť zaparkovať ani majiteľ garáže. Opäť teda dôležitá majetková a legislatívna téma. Žiaľ, je to tak, že majiteľ garáže pred vlastnou garážou zaparkovať nemôže. Je to priamo v zákone, v paragrafe 25 zákona 8 2009, kde sa hovorí, že je zakázané státie, státie čiže zastavenie na a parkovanie do garáže samozrejme možné je, ale stáť je na viazdoch, a výjazdoch a teda takýchto obslužných komunikáciách, ktoré slúžia na do garáže. Navyše ten policajt, mestský, štátny, ak by ste tam aj parkovali alebo ktokoľvek, on nemá ako zistiť, že to je práve vaša garáž a to auto pred ňou je vaše a patrí k tejto garáži ale teda nie je to možné ani legislatívne, nech by sme akokoľvek chceli, čiže toto ani nemáme v rukách a akýkoľvek policajt to môže považovať za nelegálne parkovanie. Najvyššie tie parkovacie miesta sa tam teda ani vyznačiť nedajú do toho projektu organizácie dopravy. Čiže ak by ste chceli poslať pripomienku, že táto garáž je moja, nakreslite mi pred ňou ešte jedno parkovacie miesto a nemusím parkovať sídlisku, lebo jedno auto mám v garáži a druhé si nechám pred garážou. Bohužiaľ, nie je to ani pre najlepšie vôli možné, parkovacie miesto pred do garáže nám nepovolia orgány tam nakresliť. Ja, ja by som ešte dodal, tak je, tak je veľmi zjednodušené, že človek si kúpi garáž s jedným parkovacím miestom, nie s dvomi, že vnútri aj pred ňou. Hej? Že o, o tom to je, že kúpili ste si jedno parkovacie miesto, máte jedno a to je v tej garáži. Ďakujem. Ďalšia otázka sa týka teda toho, čo sme hovorili, parkovacie miesta za Teplicko 9, 11, 13 nie sú v vlastníctve miest, mesta. Ja podotýkam, sú vo vlastníctve mesta, len to nevyčítate z listu vlastníctva tiež miesta pod smeťami, ako sa rieši táto situácia, bude vyvlastnenie, nie, nebude vyvlastnenie, už zákon na to pamätal, je tam tzv. zákonné vecné bremeno v prospech správcu cesty, v prospech obce, čiže ten, komu patrí, patria tie parkovacie miesta a cesty, tak ten má právo na nich regulovať a v tomto prípade je to, je to obec, respektíve mestská časť, Bratislava, nové mesto. Dobrý deň, situácia, ak má niekto trvalý pobyt buď v inej zóne a nemá tam vydanú kartu, alebo má trvalý pobyt v inom meste, vie požiadať o vydanie rezidentskej karty v NM2 na základe nájomnej zmluvy. A ak využia striedov napríklad dve služobné vozidlá, vie si ich hábke prehádzať podľa toho, ktoré aktuálne využíva. Čiže dve otázky v jednej. Pokiaľ má trvalý pobyt v inej zóne, tak nevie získať, nevie získať v tejto zóne, a rezidentskú kartu podmienkou je trvalý pobyt, je za tým aj rácio, keď to schvalovali poslanci a mestské časti to riešili a starostovia, starostky, tak tým trvalým pobytom vy zároveň prinášate peniaze z vašich podielových daní do vašej mestskej časti. Čiže tým, že ste tam, máte trvalý pobyt v Novom meste, tak vaše danie idú do Bratislavia, do, do Nového mesta a nie ja neviem, teraz poviem, do Dubravky alebo, alebo, do Banskej Bystrice, kde máte trvalý pobyt. Čiže jedným z cieľov je, aby ste mali trvalý pobyt tam, kde bývate a tam nech aj vaše dania, aby tá obec a mestská časť mala z čoho opravovať chodníky, starať sa o zelenie a tak ďalej práve tam, kde bývate. Čiže prvá odpoveď je, že nie, na základe nájomnej zmluvy to nie je možné, je to zmluv len na základe trvalého pobytu. Ja doplním, že trvalý pobyt viete získať, aj keď ste nájomník, a máte súhlas teda vlastníka bytu, tak sa tam viete prihlásiť na trvalý pobyt a potom vaše peniaze idú do nového mesta a potom vaše peniaze teda a potom máte právo aj na rezidentskú kartu. Už teda sme závidovali, že podnájmy sa niekedy predávajú rovno aj alebo prenajímajú rovno aj s možnosťou rezidentskej karty a s trvalým pobytom, takže niekedy tí prenajímatelia sa boja, že ja sa ho už nezbavím. Nie je to tak. Prenajímateľ kedykoľvek môže odhlásiť niekoho, koho tam nechce na trvalom pobyte jednoduchým administratívnym krátkým úkonom na mestskej časti a je to vybavené. Čiže čiže tie trvalé pobyty sa dajú riešiť, ale prosím ja rezidentov, nepozerajte na tých podnajomníkov s trvalým pobytom ako niekoho cudzieho, lebo oni prinášajú, ak si dajú ten trvalý pobyt, peniaze aj do vašej mestskej časti a z tých peniazí potom je možné aj dobudovať ďalšie parkovacie miest, a, miesta. Bola tam aj druhá časť tej otázky, počkajte sekundu, ja si ju ešte pozriem, ak, ja, ak ju tu nájdem v starých otázkach. Alebo Peťo, pamätáš si, k čomu bola tá druhá časť otázky? Kým som odpovedal na prvú, zabudol som na druhú. K tým dvom autám, že či si môžem prehadzovať dve súrobné autá. Tak, tak. Áno, je to, je to možné, ak k obidvom autám vydokladujete využívanie služobného auta na súkromné účely, viete si obidve špezetky priregistrovať ku vášmu kontu a potom si ich viete prehadzovať vo vašom profile, že na ktorom teda, na ktorej špezetke je aktívna tá rezidentská karta, lebo Vždyť vy tam parkujete len s jedným z tých dvoch aut, čiže nezabráte dve miesta, ale musíte si to teda na tom webe, vašom prehadzovať, ktoré je práve aktívne. Dobrý deň, bolo by ľudské, keďže viete o prelievaní ao do nezona, aby bolo nejaké dočasne upravené parkovanie napríklad na chodníkoch, lebo včera s, s plačúcim dieťaťom v aute po 30-minútových krúženiach a hľadaní miesta na parkovanie už bolo doplačujemne keď spustíte ľudové, tak to bude neudržateľné. Áno, rozumieme tomu, preto to chceme spustiť čo najbližšie k sebe. Tieto, tieto dve zóny uvedomujeme si, že, že áno, je to tak, že tí, ktorí nemajú nárok na rezidentskú kartu, sa prelievajú do, do susedných zón a potom sú spokojní tí, odkiaľ sa to vytlačilo a tí sa osmiajú, lebo výborne zaparkujú, ale práve susedná zóna trpí. Čiže potom my sa snažíme tie susedné zóny spúšťať čo, a pripravovať a spúšťať čo najskôr. A popisovali ste vlastníctvo pozemkou pozemkov, pozemkov ciezda, parkovisk na Račianskej ulici, celé parkovisko, asi 17 parkovacích miest v súkromnom vlastníce. Prečo nespadá do pás? Neviem, či teda to hovoríme o tom parko, parkovaní za plotom, kde aj celý areál nie je náš a nebolo budované obcov? to bude, toto? to bude, to bude náš starý známy nárohu so Osliečskou. A, ako sa volá pán? To je jedno. Na rohu Slihačskej, Račianskej, to parkovisko také. Aha, áno, tak pravdepodobne tuto ešte preverujeme teda komu, komu patrí inžinierská stába a pátrame v archívoch mesta alebo vieš teda Peťo viac k tomuto, lebo nemáme Pán Kupec, pán Kupec, to je, to je súkromné, ten chodník tam bol, Uh, už predtým, ale t tá zvyšná časť parkoviska je no. je, je dobudovaná už dodatočne teda tým novým majiteľom. Uh, je to celé také divné, no. Akože no. Uh, zatiaľ to tam nie je, ani to tam nemôže byť, lebo je to súkromné parkovisko aj vrátenie tej inžinierskej stavby, ale ten chodník je ešte na diskusiu a podľa nás by nemal, nemal byť uh, ten chodník zahrnutý v rámci hej. toho súkromného parkoviska. Hej, Aj, hej. To, lebo je to náš chodník podľa teda, nášho Rozumiem, veď ja teda otvorene poviem, že práve preto u nás aj vzniklo oddelenie na evidenciu majetku pre parkovanie, ktoré práve toto rieši. Áno, tá spevnená plocha je dobudovaná dodatočne, čiže tam nie je vlastníkom nielen pozemku, ale ani tej stavby na ňom mesto, ale chodník bol budovaný ešte predtým a ten je v majetku mesta a ten by teda daný, daný vlastník nemal využívať a používať, ale mal by byť verejný a toto teda rieši ten náš referát veci ktoré naozaj sa 30 rokov neriešili a nikto ich neriešil, takže mnohé zaprašené prípady v archívoch hľadáme a snažíme sa to vyriešiť tak, aby to, aby to bolo spravodlivé a správne. O Dobre, isté. ďakujem. Teraz pozerám, som si nestrihol posledných 9 minút, takže máme 7 hodín 3 minúty, takže dajme posledné, poslednú otázku, ale vlastne táto, ktorá má dva lajky, like, je tá istá, o ktorej sme hovorili. Takže dajme túto otázku najbližšiu. Ako poslednú, dobrý deň na Smykovej ulici ste nezvažovali zavedenie jednosmernej premávky, čím by sa pozložené parkovacie miesta v severnej časti ulice mohli zmeniť na šikme či kolme státie, a tým nahradiť ubudnuté parkovacie miesta v ostatných častiach sídliska Teplická. A, takže, Peťo, skús odpovedať. A, je to tu aj textovú, ale teda popíšme, alebo je to typická, prepačte, typicky, kde sa dá, kde to má zmysel, zjednosmerňujeme, aby sme vedeli zlegalizovať parkovanie v čo najväčšej miere. Ja, ja si, ja si, to, ja, tú odpoveď som písal ja, um, ale, ale teraz sa pozerám aj na šírky tej komunikácie a nie, nebolo by možné vyznačiť tam uh, šikme statie na tej strane popri Mladej Garde, kde je teraz navrhnutý parkovací pás, lebo by nezostala dostatočná šírka komunikácie, napríklad na manebrovanie z tých kolmých miest, ktoré sú zase na tej, na tej, na tej druhej strane oproti teda pri, pri, pri domoch, takže zase tí, tí vodiči by nemohli vyparkovať, lebo by tam bolo príliš málo miesta. Takže nie, ne, ne, nebolo, nedal to zmysel a, a zároveň a teda ako som tam písal, že je to hlavná prístupová komunikácia z Račianskej k tým garážam, kde je nejaká veľká kapacita parkovania a je je, dáva zmysel, aby, aby tie garáže boli obsluhované práve tou najkračšou trasou a tie, tie auta nechodili potom cez to celé sídlisko, popri kostole, škole a podobne. Um, a pri, pri buď podľa toho, ak by to bolo zjednostnené pri výjazde alebo pri výjazde z toho sídliska, takže je najlepšie, ak sa držia na okraji tej zóny, kde vyprodukujú najmenej emisí, spravia najmenej akože nebezpečných situácií a podobne. Ďakujem. Čiže tu je to aj z dopravno-ežinierského pohľadu vysvetlenie, že snaha je zamedziť tomu garažovému tranzitu cez vnútro sídliska. Pri zjednosmerení by to bolo, bolo nutné pri, to, pri tej obrátkovosti. A zároveň teda ani tie parametre na, na vyparkovanie skolmých miest by to neumožňovali, že by sa tam zmestilo to parkovanie ešte aj, ešte aj oproti. Čiže... Ďakujem. Je 7 hodín 6 minút. Ďakujem za množstvo otázok podnetov, ktoré tu boli. Prosím vás, kľudne píšte aj na e-mail vaše podnety, možno nápady, vylepšenia. Aj ten posledný nebol márny, ale teda nevojde to po premeraní, ale takisto teda, ak sa vám zdá, že niečo by mohlo vojsť, aj sa vám zdá, že by to rozmerovo mohlo výjsť, kľudne pošlite ten podnet, preveríme ho, a dopravní inžinieri sa na to pozrú, či predsa len sa tam niečo dá, dá ešte doplniť a spraviť. Zároveň chcem poďakovať všetkým za, za vašu účasť a za vaše otázky ktoré boli naozaj, myslím si, že k veci a ďakujeme aj za podnety. Viacere sú také, že si ich odniesieme, či už aj tú reguláciu nedelnú a podobne, že, že sa nimi ďalej budeme určite zapodievať a čo sa dá zapracovať do projektu z vašich aj budúcich podnetov, ktoré verím, že teda nám pošlete e-mailom. Tak sa na ne pozrieme a pokúsime sa zapracovať. A ešte na záver by som dal možno poslednú vetu na rozľúčku pre a, pána starostu. Nech sa páči. Ďakujem pekne, aby by som sa chcel tiež poďakovať za množstvo podnetov, ktoré tu boli spomenuté v rámci tejto diskusie. Som presvedčený, že množstvo ďalších príde aj v písomnej forme, prostredníctvom e-mailov, pripomienky KSK. Za nás tvrdo pracujeme na tom, aby sme túto zónu spustili čo najskôr a chcem takto na záver poprosiť aj o... Miestni vodičov rešpektovanie prenosného dopravného značenia, aby naše kolegovia mohli realizovať najmä teda vodorovné značenie, aby sme takto spolu prispeli k tomu, že čo najskôr bude Teplická zregulovaná a nedôjde k nejakému rozdeleniu tejto zóny NM2, aby sme s tým boli všetci spokojní. Ďakujem pekne. A ja ďakujem a želám všetkým príjemný večer a verím, že čoskoro prídeme s dobrými správami a s lepším parkovaním aj na sídlisko Teplická a že po spustení to prezidenti ocenia ako zlepšenie ich situácie. Želám príjemný večer ešte.